Media. Zavádzajúce správy, bezprecedentná cenzúra, prekrúcanie faktov, nálepkovanie nepohodlných. Chcete vedieť pravdu? My tiež. My tiež. My tiež. Programom vás prevádza Norbert Lichtner. Dobrý večer, je 2. augusta roku 2016. Od mikrofónov sa vám hlási Norbert Lichtner, ak Boh dá. Tak tu budeme nasledujúce 2 hodiny. Dnešná informačná vojna s podtitulkom Svetové udalosti bez politickej korektnosti bude opäť nabitá informáciami. Ale než sa dostaneme k samotnej relácii, majte prosím vás so mnou strpenie, pár technických vecí musím oznámiť a vysvetliť. V prvom rade minulý týždeň sme zverejnili aplikáciu pre Androidy. Môžete ísť do Play Store a vyhľadáte si to normálne pod Infovojnou. Aplikácia prehráva samozrejme živé vysielanie, ale takisto si tam môžete vyhľadať v archíve veci a prehrať si ich, alebo sledovať články, ktoré zdieľame z iných zaujímavých zdrojov. Druhá vec je, hlavne starší ľudia majú problém, my sme zmenili tú prednú stránku infovojna.sk alebo lomeno úvod, kde vlastne je jeden prehrávač, veľký prehrávač a tam sú každý deň samozrejme aktualizované nové správy, spravodajstvo. Už od včera sme začali robiť aj domáce. No a nevedia sa ďalej odtiaľ pohnúť, tak pre tých, buď počúvate, alebo budete počúvať zo záznamu, keď prídete na stránku infovojna.sk, teraz v tejto chvíli až do zajtra do večera, tam budete vidieť Sulíka s Matovičom a tými dvomi pravdoláskarmi okolo nich. Keď si zajdete myšou na ľavú stranu, uvidíte tam bielým napísané Infovojna, vľavo odtiaľ je čiarka a vedľa a ešte vľavo, úplne pri kraji, v ľavom hornom rohu sú tri také čiarky nad sebou. Na to keď kliknete, tak sa vám objaví to menu, ktoré, alebo to menučko, ktoré normálne na ostatných stránkach je na vrchu. No a stadiaľ sa viete preklikať do rôznych sekcií stránky. Keď odídete myšou z toho, tak tá lišta vám zalezie naspäť. To je z toho dôvodu, aby ste mohli to video samozrejme pozerať nerušene. A keď zajdete myšou, iba zajdete ku pravému okraju, iba zajdete myšou na pravý okraj, hoci kde tej stránky, nemusíte nič klikať, vyjde vám lišta z pravej strany a tam sú všetky správy, neviem, asi za posledných 30 dní, môžete si to scrollovať dole a prehrávať si to vlastne priamo na stránke a podľa dátumu si môžete nájsť, ktorú tú správu potrebujete. Zase, keď odídete odtiaľ myšou, tá lišta vám zájde. Ďalšia zmena je, že ten klikací gombík, aby ste to chápali, na to, aby ste počúvali túto reláciu, je v pravom hornom rohu teraz. Je tam napísané živé vysielanie, je tam ten player button, aj ten trojuholník v tom krúžku. No a na to, keď kliknete, mnohí ste klikli pred pár minútami, tak sa vám otvorí taký prehrávač malý a ja na to kliknem. No a ten samozrejme vám prehráva. Tí, ktorí ste chodili na stránku a ste zapínali tento prehrávač, tak ho máte, aký ho máte. Tí, ktorí ste tam ešte nikdy neboli, tak tam už máte telefónne číslo do štúdia. Pre tých, ktorým sa neukázalo telefón do štúdia, ktorý je 0919280472. Tak prosím vás, vpravo, jak je tá lišta s tou guľkou v strede, s čím si dávate hlasitosť, keď po tú guličku zajdete myšou, ja neviem, 0,5 cm, kliknete si pravým tlačítkom
a potom kliknete ľavým na, buď to máte reload alebo obnoviť alebo niečo také, tak sa vám obnoví tá stránka, alebo F5 keď stlačíte a to telefónne číslo sa vám tam objaví a už tam bude vždy. Toto stačí urobiť jedenkrát. Takže toľko k tomu. K aplikácii sme dostali iba jednu poznámku. Niektorí si sťažujú, že niekde na dedinách, a neviem, keď ste niekde mimo normálny dosah mobilnej siete, tak ste si žiadali 16-kilový stream. A bude, možno od budúceho týždňa vám ho už aj poskytneme. S tým, že ešte chystáme aj MP3-kový, normálne vysielame 56 kg v AAC+, v takej, v tej najnovšej verzii, takže malo by to byť celé vysielanie kvalitné, pokiaľ to nejaké chrapšťanie alebo niečo, tak verte mi, že nie je to technológiou, ale je to mnou, že som tu niečo zle pokrútil. Ale v budúcnosti asi za mesiac, keď sa nasťahujeme do nových štúdií, tak by to malo byť samozrejme v poriadku, keď to pozapája odborník a nie ja. Takže toľko k technickým veciam. No a vrátime sa k relácii. Tak ako každý utorok, aj dnes by mal byť v spojení s nami Ľubo Huďo. Dobrý večer. Dobrý večer všetkým poslucháčom, ktorí sú ešte politicky korektní a hlavne tým, ktorí už nie sú politicky korektní. Dobrý večer. Tak dnešné témy, Ľubo mi dal včera témy, ja vám ich prečítam. Prvou témou je Nemecko, alebo to nazvala hrobárka, kancelárka Angela Merkelová pochováva krajinu. Druhou témou je Turecko, to je vždy zaujímavá téma v poslednej dobe, odkedy tam Erdogan urobil puč, ktorý nevyšiel. No a tretou témou je Vatikán, pápež, alebo dal, že strata zmyslu pre realitu. Ja som to doplnil, ale že alebo cielená hra do rúk globalistov. Rozmýšľal som, ako sa postavíme k tej tretej téme. A vravím si, alebo mal som problémy samozrejme s katolíckou obcou v minulosti, ale už dávno do mňa nevrkali, a možno preto, že ja som nevrkal do nich. A vravím si, urobíme to tak, ako by to chceli urobiť, alebo ich zahrnieme faktami. A potom som si Ľubo povedal, že však vravím, tak prečo mám byť dneska iný? Tak ich zahrnieme faktami. Katolíci sú predsa veľmi silná komunita, sú to silné osobnosti, ktoré pravdu znesú. Samozrejme, toto bol sarkazmus, jasne, že ho neznesú. Nie je to v celku ako jedno, pretože dnes zaznejú opäť z mojich úst niektoré veci, ktoré sa vám ale sakramentsky nebudú páčiť. Mne sa zase nepáči, koho máte na tej stolici. No a pokiaľ tá vaša nevraživosť, či už alebo nenávisť voči mojej osobe, by mala byť vykúpením len pre jedného, ktorý sa odvráti od tej cetky, ktorú voláte pápežská stolica a obráti sa k Bohu, tak to bude stáť za to. Dobre, toľko nekorektne, Ľubo. A poďme sa pozrieť, čo vyrába táto dederónka. Ako je, bavme sa teraz ako úplne reálne, je aj ona odputaná od reality, alebo proste bude až dokonca bude robiť to, čo robí. No, darí sa v prvom rade Angele Merkelovej, nemeckej spolkovej kancelárke, sa darí úspešne rozdeľovať spoločnosť, pretože sa vytvorili pochopiteľne úplne rozdielne tábory. Tí, ktorí majú obavy o budúcnosť Nemecka a tí, ktorí vítajú utečencov a tvrdia, že je to obohatenie. Merkelová prišla s myšlienkou, nie prvýkrát, ale teraz to zarezonovalo, zvládneme to. Teda ona tvrdí, že Nemecko zvládne dopady migrácie, teroristických útokov a atmosféra, ktorá nastala s touto migračnou vlnou. Nehovorí to prvýkrát, ona to prvýkrát povedala v lani v auguste vzhľadom na vzrastajúci počet migrantov, už tedy hovorila, zvládneme to, viackrát to zopakovala, ale teraz opäť teda, potom ako už boli nové atentáty a potom ako pribúdajú imigranti, prišla s niečím takým ako svojho času, teda Obama
tvrdil yes we can, tak ona má zase, že zvládneme to. Tak Merkelová má predstavu, že to Nemecko zvládne a zvláda to, ale názory spoločnosti sú na to rozdielne. 48% Nemcov podľa výskumu spoločnosti YouGov, informoval o tom rozhlas Deutsche Welle, 48% Nemcov nesúhlasí s týmto jej optimizmom, že Nemecko zvládne túto situáciu. A 18% čiastočne nesúhlasí. Takže je tu nespokojnosť s Merkelovou, ktorá je 66%, čo je prvýkrát, že je teda už nadpolovičná väčšina ľudí nespokojná. Úplne s Merkelovou súhlasí 8%. To tiež o niečom svedčí. A 18% čiastočne. No a napriek tomu teda, že v tých politických špičkách je častokrát názor, čo je paradoxné, ktorý ide proti voličom, tak aj v tejto politickej elite nemeckej sú rozdiely. Napríklad bavorský premiér Horst Seehofer nesúhlasí s týmto vyjadrením optimistickým Merkelovej, ako to Nemecko bude zvládať, a vlastne patrí k tým 66%, ktoré pochybujú o tom, že Merkelová reálne hodnotí situáciu. A otvorene teda je to kritika voči CDU, čiže Kresťansko-demokratickej únii, z jej sesterskej CSU, čiže Kresťansko-sociálnej únii. Takže sme v tých kresťanských politických kruhoch a sú aj ďalší odbojníci ako minister financií, ale takisto z CSU. Markus Söder, ktorý takisto tvrdí, že bola základná chyba pustiť nekontrolovanie migrantov v takomto obrovskom rozsahu do Nemecka. No ale Merkelová v rámci teda tých svojich optimistických vízií a v rámci úloh, ktorých plní, pokračuje ďalej, pochopiteľne. Je to v duchu politickej korektnosti a zastierania skutočných problémov. Ona tvrdí, že Nemecko nie je vo vojne s islamom. No, v tomto možno má pravdu. Lebo, a dobre, ako, dobre, ja to berem, že to povedala. Teraz je otázka, či nie je islám vo vojne s Nemeckom. A no, Nemci, Nemci len o tom nevedia, vieš, že im to nikto nepovedal. To som chcel povedať, že ona si možno myslí, že Nemecko nie je, ale asi nevie, že islám je vo vojne s Nemeckom. A ona neustále teda tvrdí, ako to Nemecko zvládne, a že obstojí v historickej skúške v dobe globalizácie. No Nemecko je asi v určitej historickej skúške, niektorí to prirovnávajú k 20. 30. rokom, ale tá minulého storočia, keď sa radikalizovali nálady v Nemecku. A v tejto situácii teda ešte nie je taká politická sila ani politici, ktorí by dokázali takto zradikalizovať Nemcov na obranu nejakej vlastnej perspektívy, ale jednoducho očakáva kancelárka, že Nemci to teda budú takto trpne znášať, ale zároveň pri tom, ako to chce zvládať, už sa šikovne vyhovárala na Európu a na Európsku úniu, pretože podľa nej Európska únia nerobí dosť v migračnej kríze. Ale naražala na to, na neochotu, nepovedala konkrétne, ale na neochotu v Európskej únii niečo urobiť pre rovnomerné rozloženie migračnej krízy na všetky krajiny EÚ. Čiže evidentne sme v hre my, stredná a východná Európa, ktorí odmietame znášať dôsledky aj politiky v minulosti, aj v súčasnosti západnej Európy a prepojenej so Spojenými štátmi a s ich dobrodružstvami geopolitickými. Takže nepáči sa jej to, že mali by sme si všetci takto pekne rozdeliť, mali byť v rovnakých problémoch ako Nemci a zároveň sa tešiť, ako to zvládneme. Takže pani Merkelová, ako miesto toho, aby zvládala situáciu v Nemecku, lebo väčšina Nemcov ju asi nezvládne a nepredpokladá, že ju zvládne, tak by rada to bremeno hodila na ostatné krajiny Európskej únie. A pochopiteľne prichádza aj s realistickým pohľadom, ale nejak neskoro, že treba zaistiť vonkajšie hranice a posilniť agentúru Frontex, ktorá to má na starosti. No, posilňovať tie hranice trebalo už od prvých chvíľ, keď začala migračná invázia, a nemáme predsa tajné služby tak retardované v rámci Európy a západne, že by nevedeli, že táto akcia nastane, aké môžu byť dôsledky, je zaujímavé. To je ten istý syndrom, ktorý býva pri politikoch. Keď odídu z politiky, zrazu vo veľkom nám hovoria pravdy. Vtedy tam slúžili, vykonávali tú činnosť a tak ďalej. Neviem, či boli vtedy hluchí, slepí, alebo sa tvárili tak. A dnes píšu, ako to bolo, aké to bolo nesprávne a tak ďalej. Nie všetci výnimočne, ale predsa len. Tak aj tieto tajné služby
predsa veľmi dobre museli informovať týchto svojich najvyšších predstaviteľov, že čo to všetko prinesie a zrazu naliehame na to, aby sa zaisťovali vonkajšie hranice. To malo byť od prvých chvíľ, keď sa tu valili z Turecka, valili cez Stredozemné more a Frontex mal mať oveľa väčšie právomoci, možnosti a tak ďalej. Už Gréci vtedy nariekali a Taliani, že to nezvládajú. No takže do akej miery kancelárka Hrobárka hrá nejakú hru alebo do akej miery sa vyhovára, to je teda skutočne na zváženie. Lebo ja sa chcem len vrátiť k jednej veci. Ty si hovoril, že to ohrozuje nejakú globalizáciu. Ak sa pamätáš, a ja viem, to je možno 3 roky naspäť, keď ja som si nebral servítky pred ústa a rozprával som o globalistoch a o globalizácii. Som v tej dobe veľmi veľa dostával e-mail, že o čom rozprávam a konšpiračné teórie a neviem čo. A pozri sa, prešli 3 roky, a to už nie, už aj v lani, o tej globalizácii sa hovorí otvorene, už hovoria politici. Ej, najskôr sme my rozprávali, neviem, nejakých 10-15 rokov však zahraničná alternatíva o tom rozprávala a rozprávali sme aj tu na Slovensku o tom. A boli sme zakreté na niečo, ale proste pustilo sa to medzi ľudí a teraz sa už o tom otvorene rozpráva. Takisto ako otvorene sa v amerických médiách hovorí o tom, že pokiaľ bude Trump zvolený, tak to ohrozí globálnu vládu. A teraz, ale som počul na niekoľkých a vravím si, veď ale nemáme akože globálnu vládu, alebo máme, alebo vieš, o čom točia. Ale oni už ľuďom do tých hlav proste podstrkujú tieto výrazy, na ktoré si pomaličky, jak tá žaba, ktorú varíš, zvyknú a potom to bude brať ako samozrejmosť. To je ako s tým novým svetovým poriadkom, ktorý spomínal už v 91. George Bush starší a tiež by každý povedal, že čo sú to za nezmysly, kde aký poriadok sa tvorí a podobne. Ono sa to v praxi naplňa a dnes sa o tom hovorí otvorene. Ale teda Merkelová ako v tomto zmysle, ako chce obstať v tej historickej skúške, to je pekné, vtiahla do toho celú krajinu a nevinných ľudí, ale ešte čo je v týchto rôznych siláckých vyhláseniach jej aj v súvislosti s tým, ako to zvládneme, teda Nemci ako to zvládnu. Takže naďalej, ona schvaľuje naďalej politiku otvorených dverí. Žiadna sebareflexia alebo priznanie si chyby alebo niečo, čo my stále žiadame od politikov, keď si urobil chybu, odstup alebo si ju priznaj a snaž sa ju napraviť. Nie, ona dokonca vyhlási, že strach nemôže určovať politické rozhodnutia. Naražala zrejme na to, čo sa stalo v Mníchove, čo sa stalo v Ansbachu, v Würzburgu, všade tam boli atentáty. Najprv to začalo sekerom a nožom, potom to pokračovalo streľbou a skončilo to výbušninou v Ansbachu. Samozrejme, pôvodcovia boli vždy z iných kruhov ako z pôvodného nemeckého obyvateľstva. No a na to kancelárka Hrobárka vyhlási, že strach nemôže určovať politické rozhodnutia. No ona nemusí mať strach. Ona je stražená 24 hodín, aj celá jej rodina. Kto vie, kam sa poberie, keď Nemecko bude na tom podstatne zle. Ale preto ona sa ako môže vyzývať ľudí, tých bežných ľudí, ktorí prídu do nákupného centra, ktorí si sadnú do vlaku, alebo prídu na nejaký koncert a podobne, tak tí sa bať nemusia. Aspoň to tvrdí Merkelová, takže keď sa najbližšie niečo také stane, ale... Však dneska už niečo motali o tom, že armáda. Ale ako môže, ako zastaví armáda? Čo, nastrká armádu do ulic a čo? Ako... nezastaví, pokiaľ oni nebudú... No sú dve veci. Jedna je tá, že ich vypracujú, jak to začínajú robiť Francúzi pomaličky. Uvidíme, do akej miery to dotiahnu. A to je jedna možnosť a toto je prevencia. Ako to je prevencia dobrá. No a potom druhá možnosť je, že treba počúvať tajné služby a treba makať. Teda je ako, no, nič inejšie medzi tým nezostáva. Alebo iba čakať, kým zase niekoho postrieľajú. Prišla najnovšie v rámci tejto svojej staronovej myšlienky aj s nejakým 9-bodovým plánom. Ten je úžasný, len škoda, že sa až teraz ide realizovať. Ale v tom 9-bodovom pláne je napríklad, týka sa zaistenia bezpečnosti, pretože verejnosť je vystrašená, takže treba s niečím prísť na papieri. V tom 9-bodovom pláne je systém včasného varovania pred radikalizáciou medzi utečencami. Asi zrejme sledovanie Twitteru, Facebooku, YouTube a tak ďalej, pretože tí ľudia sa tam prezentujú.
nové bezpečnostné úrady majú byť, nová európska smernica o zbraniach a spolupráca tajných služieb. Toto je všetko pekné, ale toto všetko môže fungovať aj mimo islamistov. To môže na koho. Áno, to som práve chcel podotknúť. Všetko je účinný nástroj, ako kontrolovať obyvateľstvo. Do tejto siete budú zachytení aj Nemci. Kto bude hej ten radikál, kto bude bez zbraní a na kom budú spolupracovať tajné služby, to už Snowden naznačoval predtým, keď ešte tá situácia nebola taká vyhrotená a sledovali všetkých vrátane svojich spojencov. Je tu jeden zaujímavý bod z tohto plánu, deportácie odmietnutých žiadateľov o azyl. No, tak ako znie to pekne, otázne bude, ako sa to v praxi bude vykonávať a v akom rozsahu. No ale je tu jeden podnet pre pani Merkelovú, kancelárku Hrobárku. Mohla by okrem správ tajných služieb, ktoré číta samozrejme, ale vysvetľuje si po svojom a je istá si, že všetko zvládne a bez strachu. Ona možno a okruh ľudí okolo nej zabezpečených, ale je to určite vzdelaná žena nepochybne a mohla by sa vrátiť ku krásnej literatúre. A bol taký zaujímavý podnet práve na serveri Zviedavec, kde teraz vytiahli staronovú myšlienku a tá je veľmi výstižná. Karel Čapek, Válka z mloky, je z 35. a je tu prirovnanie, ktoré sedí, len si musíme namiesto mlokov dosadiť niekoho iného. Ja by som si to dovolil prečítať, pretože je to výstižné a stojí to na zamyslenie. Treba sa, vtedy to bola narážka na to, na fašistov a podobne. To budú tí mlocia Češi. Lebo toto nie sú, no hovor. Nie, toto nie, ale hovorím v 35. a ono sa dostaneme teda aj k Svätému Otcovi, ktorý tiež hovorí o tom, ako treba poznať minulosť. Tak sa pozrime do minulosti cez literatúru a porovnajme si, čo to obnáša v súvislosti s realitou. Takže Karel Čapek, Vojna s mlokmi, len niektoré úryvky. To je rozhovor otca so synom. Tak čo je v týchto novinách? Pýta sa stroho syn. Celkom nič, otecko, hovorí syn. Len tak si čítam, že mloci sa už prepracovávajú až do Drážďan. A, konštatuje starý pán, tak to je Nemec už v trúbe. Vieš, títo Nemci, to je veľmi divný národ. Vzdelaný, ale divný. A pokračuje ďalej tak, ako vidno, Nemecko už mizne z mapy sveta. A to pred tým, čo stvárali. Sama hrôza, sama armáda a sama vojna. Kdeže na mlokov nestačí ani Nemec. A hneď za tým je potom vyhlásenie, Chief Salamander, teda ktorý velí svetu salamandrov, mlokov. Ľudia, zachovajte kľud. Nemáme nič, nemáme žiadne nepriateľské úmysly. Potrebujeme len viac vody, viac brehov, viac pličín pre svoj život. Je nás príliš veľa. Už pre nás nie je miesto na vašich brehoch. Preto musíme odbúrať vaše pevniny. Urobíme z nich samé zálivy a ostrovy. Nemáme proti vám nič, ale je nás príliš veľa. Môžete sa zatiaľ odsťahovať do vnútrozemia. Môžete sa uchyliť do hôr. Hory sa budú búrať až nakoniec. Vy ste nás rozšírili po celom svete, teraz nás tu máte. Chceme s vami výsť po dobrom. Budete nám dodávať výbušniny, budete nám dodávať torpéda, budete pre nás pracovať. Bez vás by sme neodstránili staré pevniny. Ľudia, počúvajte, budete s nami pracovať na odbúraní vášho sveta. Ďakujeme vám. No a toto je výstižné. S kým spolupracovať, kto bude odburávať svet a komu treba za to ďakovať a ešte s otvorenou náručou vítať a pripravovať sa na túto budúcnosť. Toľko Čapek. Veľmi zaujímavé a bohužiaľ, pravda je taká, že história sa opakuje sa, pretože ľudia sú hlúpi, ľudia sa nedokážu poučiť z minulosti, nedokážu sa poučiť z histórie, budú sa dohadovať o tom, či bol Tiso dobrý alebo zlý, ale nepozrú sa 15 rokov alebo 10 preto, alebo aj 15, ako vlastne celý ten fašizmus a z akého dôvodu sa dostal k moci, že to je problém je v tom, a zase to, a budem sa opakovať, ale tak prečo nie, zase sme, o tomto sme sa my bavili pred rokmi už, že vytvorí sa, pokiaľ niečo a chcete, predstavte si, že ste tá vládna elita, hej, a chcete na ľudí niečo natlačiť, hej, a samozrejme, keď to na nich natlačíte, tak sa postavia na zadne a budú vrčať a nepretlačíte. Ale ak vy vyvoláte problém a počkáte si na reakciu tých ľudí a potom im to, čo ste im chceli natlačiť, hej, a to ponúknete ako riešenie,
tak tí ľudia sa už nebudú stavať na zadné. Ešte vám budú aj tlískať. A toto je presne, bavili sme sa o tomto pred rokmi, aj v lani, keď sem vpúšťali tých imigrantov. Vravili sme, vytvára sa problém. Ona nie, že to, ten Frontex mohol aj minulý, aj predminulý rok fungovať, keby chceli, ako to nejde. Tam majú základne americké, niečo, že tam trénujú, nič nerobia. Takže mohlo sa to zastaviť, nechcelo sa to zastaviť, lebo sa potrebovali vytvoriť. Problém sa vytvoril. Teraz pár postrieľaných Nemcov, pár pozabíjaných Francúzov, prišla reakcia ľudí. No a teraz oni prichádzajú s tým riešením, to je tých 9 bodov, hej, to bude to sledovanie, to bude to obmedzovanie osobnej slobody. Hej. Ale nikdy nepovedia, že príčinu toho problému, čo sú imigranti, že to odstránia. Nie. Budú nám, teraz Nemcom, zajtra Francúzom a možno za pár rokov aj nám, budú siahať na osobnú slobodu. Hej. A všetci budú radi, lebo nechcú, aby boli postrieľaní tak. A toto isté sa stalo v Spojených štátoch po roku 2001. Proste sa to stalo. Spojené štáty predtým, alebo v 80. rokoch a Spojené štáty dnes, to máš, jak dneska Slovensko a Severnú Kóreu, keď si prirovnáš. To je presne to isté. Ako to vidíš ty, Lubo? No je to ten proces, ktorý sa v podstate naštartoval a pochopiteľne, že to vnútorné napätie a rozvrat, ktorý je v Európe, posunie k určitej kontrole a k určitému ovládnutiu. Ale na jednej strane by sme sa nádejali, že máme tak zodpovedné politické vedenie, ktoré sa bude snažiť niečomu zabraniť, ale teraz, ako sme sa o tom aj rozprávali, už sa dali robiť preventívne kroky dávno predtým, nehovoriac, že o imigračnej vlne, už v celkovej politike, pokiaľ ide o Blízky východ, Strednú Áziu, Afriku a tak ďalej, vyvolávanie napätia, zasahovanie, vojenské zásahy, zmena režimov, dosadzovanie svojich figuriek a tak ďalej, to všetko postupne k tomu viedlo a tí ľudia programujú na 10 ročia dopredu, ako by sa mal vývoj usmerniť a ako by im to malo vyhovať. Takže to nie je, že zrazu nastala migračná vlna, zrazu sme zaskočení, že niečo také nastalo a zrazu ideme niečo riešiť, keď sa tomu dalo predísť v poriadku. Nepredišlo sa, nikto nie je dokonalý, môže robiť chyby. Takisto ako aj v tajných službách, takisto ako v najvyššej politickej sfére a tak ďalej. Ale ešte vždy je čas niečo robiť. Ale pokračovať ďalej v tom, že to je nejaká naša historická úloha a ako my to zvládneme. A v podstate budeme v tom pokračovať ďalej, len vás viac všetkých budeme kontrolovať. Veď na tom už vidieť tie spoločenské nálady, že ešte donedávna im tá verejnosť verila. Potom sa rozdelila polovica na polovicu, teda dôvera, nedôvera a teraz začínajú prevažovať aspoň v niektorých tých prieskumoch ľudia, ktorí pochybujú alebo už neveria. Ďalšia vec je, čo sú schopní a ochotní prakticky robiť. A keď sme hovorili teda o inšpirácii v literatúre, tak nemusíme sa inšpirovať len literatúrou, pretože ako si naznačil, keď sa predtým hovorilo o novom svetovom poriadku alebo týchto problémoch, tak sa to označilo divže nie za konšpirácia. V rámci informačnej vojny sme už viackrát konštatovali, že aj v mainstreame sú už varovné signály, aj mainstream si niečo podobné všíma a preto opäť tip pre Merkelovu, ale pre všetkých uvažujúcich ľudí, bol rozhovor so zaujímavým človekom pre oficiálny týždenník Reflex v Čechách. Dan Šueftan, zvláštne meno, je to izraelský akademik, bezpečnostný expert a politický poradca niekoľkých izraelských premiérov a poradca i v rámci amerického kongresu. To meno ja som osobne doteraz nepočul, neviem, či niekto pozná Dana Šueftana, ale jednoducho ten človek rozpráva to, čo sa u nás rozpráva na alternatíve. Čiže oni tam nie sú hlúpi, keď jeden bezpečnostný expert a poradca premiérov, možno to predtým nehovoril, teraz otvorene povie pre mainstream, politická korektnosť je nepriateľom slobodnej spoločnosti. A tolerancia by mala skončiť tam, kde niekto pod zámienkou tolerancie chce zničiť samotný princíp tolerancie. Pochopiteľná myšlienka, možno na začiatku trošku krkolomná, ale to, čo sme už predtým hovorili, my prejavíme toleranciu a druhá strana na ňu kašle. Takže to je hrob tolerancie. Dobre, podri sa, Lubo, ja nechcem, prepáč, že ťa preruším, nechcem v žiadnom prípade teraz posudzovať Izrael, čo robí a čo nerobí, ale jedno
Izraelčanom nemôžete odoprieť. Majú dlhoročné skúsenosti s islamom. S bojom, s terorom a tak ďalej. To ako ich tajné služby a bezpečnostný aparát a tak ďalej. V tom sú bohaté skúsenosti, takže teraz nebudeme riešiť izraelsko-palestínsky problém, vznik štátu Izrael a tak ďalej. Ale praktické riešenie alebo pomenovanie vecí takými, aké sú. Preto tá politická korektnosť je nepriateľom slobodnej spoločnosti. Dávno pred Šueftanom to povedali mnohí, ale on to dnes povie otvorene, a povie to v oficiálnych médiách. A... Dobre, ale takto ešte, lebo prečo to nazývaš politická korektnosť, keď je to vlastne autocenzúra? Je to cenzúra, ktorá je už na takej úrovni, že je to vlastne autocenzúra, to je celé. To znamená, nesmieš si otvoriť ústa, nesmieš si povedať, čo si myslíš, nesmieš veci pomenovať s tým pravým názvom, pretože by ťa mohli začať nálepkovať alebo hovoriť o tebe, že aký si a taký si. Lebo mne ale naozaj osobne, to za tie roky, ktoré robím tieto relácie, ste si museli všimnúť, že mne naozaj a naozaj mi vadí, keď tieto živočíchy, títo protislovenskí špinavci, keď niečo na mňa povedia zlé, pre mňa je to iba vyznamenanie. A prečo by mne malo záležať na tom, čo takýto niktož povie o mne? A prečo tak, vy ostatní by ste mali sa pozerať na to, čo o vás takáto meniavka, takáto medúza bez chrbtice povie? Veď to je jedno. To je úplne jedno, čo títo ľudia rozprávajú. No keď si už spomenul týchto tzv. Ľudí, tak vrátime sa aj k našej minulej relácii, keď sme sa zaoberali ornitologickým problémom zvaným havran. Ale týchto havranov tu lieta veľa a pôsobí a je to taká zaujímavá skupina. Takže znovu sa vrátim k tomu zdroju, pretože oni veľmi radi používajú ten argument, že čerpáte z pochybnej stránky, čerpáte z pochybných informačných zdrojov. Keď aj máte západných predstaviteľov, lebo ako náhle spomeniete ruský zdroj, tak to je jasné, že to je všetko Putinom financované a každý, kto uvádza ruské zdroje, je Putinov agent. Ale keď uvádzate americké zdroje, západoeurópske, britské a tak ďalej, tak to nemôžu povedať, že ste platení Západom, ale musia povedať teda, že to sú nespoľahlivé zdroje. Takže ja znovu zopakujem tento zdroj, pretože vzhľadom na to, čo povedal teda tento expert, politický poradca kongresu a izraelských premiérov Dan Šueftan, tak o súčasnej situácii v Európe povedal niečo také, čo je nestraviteľné pre našich treťosektorových havranov. A tento človek hovorí otvorene, že Európa pácha samovraždu. Aj bez ohľadu na počet imigrantov. Totiž to pácha samovražednú demografickú politiku, pretože podľa neho, on to tak sarkasticky hovorí, Európania asi nemajú radi deti, pretože pôrodnosť je na úrovni 1,3 dieťaťa na rodinu. A potom ďalším faktorom, prečo páchame samovraždu, rezignácia na európske hodnoty, ale nie tie, ktoré nám opakuje Merkelová, Havrani, Vašariová, čo oni považujú za hodnoty, za ktoré pekne žijú, ale vlastné duchovné dedičstvo, zvyky, úsilie, ktoré zabezpečilo bohatý život, to sme vymenili za multikulti mentalitu, to hovorí izraelský expert. A pokračuje ďalej. A to už je teda podstatne tvrdšie, z čoho sa už Havrani ako ťažko by mohli protiargumentovať. Arabskí utečenci nechcú byť jednými z vás, zdieľať vašu kultúru, chcú zmeniť vašu kultúru tak, že Európa už nebude nikdy Európou. Oni nechcú vaše kultúrne dedičstvo. Oni ani neutekajú pred biedou. Ich krajiny by mohli byť bohaté, ale je tam zničený život, pretože tam vládne arabská spoločenská kultúra. A túto kultúru prinášajú so sebou, ktorá zničila ich krajiny. To, čo sme už my predtým hovorili, že v podstate oni prichádzajú z vojnových oblastí a zo sebou si niesú nielen traumy, oni si niesú tú nenávisť, ten prístup k riešeniu problémov, civilizačné, kultúrne návyky a Európa im je presne, ako to hovorí aj tento Šueftan, nie je na to, aby sme sa tu obohacovali. Je o tom, aby to tu pohltili, ovládli, diktovali a vlastne ten nešťastný svet, z ktorého utekajú, tak zmenia tento svet na ten svoj nešťastný. A budú riešiť všetko cez Korán, Allaha, Muhameda, zabíjať sa šiíti, suniti, nehovoriac o tom, že na prvom mieste budú samozrejme neverci. Lubo, mne toto... To je varovný signál. Mne toto
asociuje s kobylkami. Ja si neviem pomôcť. Mne to pripadá ako kobylky. Dáme si 5-minútovú prestávku, po ktorej sa samozrejme vrátime a dáme na začiatok takú krátku presničku pre túto dederonku. Nech aj ona má niečo. No zahyň, studom večným zahyň podlá duša, čo o slobodu dobrý ľud môj mi pokúša. Lež večná meno toho nech ovenčí sláva, kto seba v obeť svetu za svoj národ dáva. A ty morho, hoj morho, detvo môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu, a čo i tam dušu dáš v tom boji divokom, mor ty len a voľ nebyť, ako byť otrokom. Samochalúbka. Tak je otázka, či ten chudák samochalobka mal vôbec predstavu o tom, že aj po viac ako 100 rokoch budú jeho slová aktuálne. Čo robíš na to, Ľubo? Určite si to neželal, pretože keď to asi písal, tak mal predstavu, že tá budúcnosť vždy je ten optimizmus, že vyriešime si problémy a tá budúcnosť bude predsa len lepšia, ale ako zdá sa to, čo stále opakujeme, niečo si vyriešime a znovu sa dostaneme do tých istých problémov, pretože sa nenecháme sa poučiť od histórie. A tak ako sme to spomínali s hrobárkou, kancelárkou, ktorá si to nevšimne ani v literatúre a nevšimne si ani dobré rady špičkového poradcu, nie že nevšimne, nechce si všimnúť, tak ona okrem toho, že pochováva Nemecko a tvrdí, že ako to šikovne zvládne imigračnou vlnou, tak ona pokračuje v tomto duchu hrobárstva ďalej, pretože v súvislosti nielen s migračnou vlnou, opäť sa dostal na pretras aj problém TTIP, čiže transatlantické partnerstvo obchodné a investičné, to je tá dohoda s Američanmi a medzi Európskou úniou. A Merkelová bez hanby tvrdí, že táto dohoda je správna a dôležitá a bezvýhradne ju podporuje. Hoci v Nemecku, práve v Nemecku, je najsilnejší odpor proti TTIP, a to hlavne z dvoch dôvodov, že európsky trh bude zaplavený geneticky upravenými potravinami a znižia sa spotrebiteľské štandardy. Takže ako aj v tomto Merkelová nezlyháva, a pochopiteľne aj tu má teda jasné stanovisko, o ktorom je presvedčená, že je to správne stanovisko. No však tlačí na pílu poriadne teraz. Pochopiteľne. Napriek tomu, že Británia odchádza. A napriek tomu, že čo tvrdí Merkelová, tak Nemecko sa snaží uplatňovať aj inú politiku. Napríklad Nemecko a Rakúsko teraz odmieta rozšírenie pojmu rodina v rámci migračnej politiky EÚ, pretože naša obľúbená Európska komisia najnovšie prišla s nápadom rozšíriť tento pojem rodina. Doteraz to v rámci EÚ znamenalo, rodina je manželský pár s neplnoletými deťmi, pokiaľ ako rodina existovala i v krajine pôvodu. Lebo sa to teda migrantov. Vydrž chvíľku, ľudia si sťažujú, že im nejde stream a nechápem prečo, pretože ja vidím veľa ľudí, že počúva, tak neviem, ako im nemôže ísť stream. Neviem, skúsim niečo napísať na ten Facebook, ale prosím vás, tí, čo počúvate, tak im napíšte na Facebook niečo, ako to vy počúvate. Dobre, lebo prepáč, hovor ďalej. Tak technické problémy tiež musíme riešiť, aby to mohli ľudia počúvať. Takže doteraz bola rodina, ja sa k tomu vrátim, pokiaľ ide o migrantov. Manželský pár s neplnoletými deťmi, pokiaľ ako rodina existovali aj v krajine pôvodu, z ktorej prišli. No a najnovšia Európska komisia vymyslela, že ponovom by sa tento pojem rodinného príslušníka vzťahoval aj na súrodencov, čiže už bratranci, teda bratia, sestry týchto ľudí z tejto rodiny, ďalší by prichádzali, aj na rodiny, ktoré sa vytvorili na tranzitných územiach. Neviem, či tam si vytvorili ďalšie zväzky a mali ďalších potomkov a podobne. Čiže boli by to oveľa väčšie rodiny, bolo by to oveľa viac ľudí, ktorí by prichádzali, a podľa denníka Die Welt akýsi odborníci tvrdia, že spájanie týchto rodín, veľkých rodín, bude úspešnou podmienkou na integráciu migrantov. Takže ešte viac, keď ich bude, tak ešte viac bude šanca
ich integrovať. No to je dosť cestné, ale čo sú toto za odborníci, ktorí sú presvedčení, že čím ich bude viac a tie rodiny budú početnejšie, tým ľahšie teda budú v súlade s európskymi hodnotami a kultúrou. No a pozrime sa na najnovšie údaje, ktoré sú podľa, pokiaľ ide o imigrantov. Len za posledných 5 dní talianska pobrežná straž zachytila 8300 migrantov v Stredozemnom mori. A od začiatku roka je to už 94 tisíc. Čiže tá vlna pokračuje a pokračuje. Ale čo je zaujímavé na základe, no celkovo do Európy od januára už prišlo 200 tisíc migrantov. Ale čo je zaujímavé v týchto údajoch sú talianske ministerstvo vnútra, ktoré si porovnávalo, odkiaľ títo migranti prichádzajú, tak v roku 2014 väčšina týchto utečencov bola z oblasti vojen. Sýria, Afganistan, Eritrea. Ale už v 2015 to začína. 60% ľudí, ktorí prichádzajú, hľadajú lepší a bohatší život. A už ide o ľudí z Nigérie, z Mali, z Gambie a z Etiópie. Takže tento proces pokračuje ďalej a Angela je presvedčená teda, že to bude zvládať, ale zdá sa, že obyvatelia jednotlivých krajín asi to už nebudú zvládať. A okrem toho, že majú Nemci teda túto kancelárku, ktorá je úspešná v imigrantskej politike, ktorá úspešne obhajuje TTIP, všetko v záujme Nemecka, Nemcov a Európy, pochopiteľne, no tak dostaneme sa vlastne takto aj ďalšej téme, o čo musí ešte riešiť nemecká polícia. To sú turecké vnútropolitické problémy. Teraz bola v Kolíne nad Rýnom veľká demonštrácia na podporu Erdoána, tureckého prezidenta v Nemecku. 40 tisíc stupencov tam bolo a počúvali Erdoánove výzvy o silnom Turecku a ďakoval tam Turkom v Nemecku, v inej krajine a tak ďalej, riešia problémy Turecka. No je to tak teda, že v Nemecku sú 3 milióny Turkov. Väčšinou sú to teda prisťahovalci zo 60-tych, 70-tych rokov a ich potomkovia. Ale tuto bol základný problém, že oni si chceli dokonca Erdoánov pozdrav vysielať naživo. A zakázal im to ústavný súd nemecký, proti čomu už Erdoğan protestoval. To je úžasné, ako prezident cudzej krajiny zasahuje do vnútorných záležitostí, pretože on tam má stúpencov. Neviem, obdoba tohto, kde by sa páčila, komu by sa, takým Američanom, či by sa to páčilo, alebo komukoľvek. No, pretože už predtým policajný prezident nemecký varoval, že tomu zabraní, aby sa tam naživo vysielalo. Napriek tomu tam bolo to posolstvo a podobne. Počas toho to nemohli už ani nemecké médiá zabraniť tomu, teda zabraniť, utajiť to. Tam počas tej demonstrácie s tými 10 tisícami stúpencov, ktorí tam prišli Erdoánovi vyvolávať na slavu, sa vykrikovalo Allah Akbar, modlili sa tam. Na novinárov vykrikovali, že klamárska tlač. To je zaujímavé, aj my si myslíme, že tlač je klamárska. Ale z pohľadu Erdoánových fanatikov, v čom je klamárska? No, pretože asi naznačovali, že ten pokus o prevrat ako náramne vyhovuje Erdoánovi teoreticky, aj prakticky si ho mohol zorganizovať sám a tak ďalej. Čiže sú tam pochybnosti. Pochopiteľne tie pomery dostaneme sa potom v Turecku, aké panujú. Takže z tohto pohľadu im bola tlač nepríjemná. Zrejme, keby vychvaľovali Erdoána a schvaľovali všetko, čo robí, by tá tlač bola v poriadku. Ale ďalšia záležitosť, ďalší moment, ktorý tam bol na akcii, bol dokonca turecký minister športu a mládeže Kilič. Takže v rámci dobrých turecko-nemeckých vzťahov je možné, že si Turci robia propagandu a mobilizujú sa na území Nemecka. Je otázne, či títo Turci budú niekedy lojálni k Nemecku, budú vždy a len lojálni k Turecku a k svojim vodcom. A napríklad v Kolíne nad Rýnom... No takto, tam logicky sa zamyslí nad tým. Pokiaľ by si ty žil v Španielsku, hej, a niečo sa dialo toto na Slovensku, neviem, nedaj Bože, by feťáka zavreli, alebo že by odstúpil, alebo niečo, vieš, že proste ja neviem, hej. Tak tú podporu aj toho, kto zavre feťáka, alebo aspoň ho odstaví, veď sa nepôjdeš v Madride preukazovať, rozumieš, jedine, že by si prišiel na Slovensku, a keď to robíš v Madride a je vás veľa, tak iba ukazuješ svoju silu, nič inšie. Ale existujú určité pravidlá, jasne, pred ambasádami sa dejú také veci a je tam určitá skupina ľudí, ale je teda podľa pravidel, ktoré sú a bezpečnostné zložky, ale takýto obrovský dav, ktorý tam bol. A keď aj
bol záujem protestovať proti tým, pretože boli také skupiny, aj Kurdi tam boli samozrejme, aj jedna nemecká strana, občianska, ale podľa médií ultrapravicová, ktorej sa to nepáči, že si Turci tam robia kampaň a podporujú si svojho sultána a podobne na území Nemecka, tak ale všetko v tomto prípade je povolené a ešte čo je na tom zaujímavé, v oknách boli turecké zástavy v Kolíde nad Rýnom, ale tak pre, zaujímavé pre porovnanie, to sa týka aj našich slniečkárov a polmesiačikárov a tretieho sektoru. V čase, keď boli majstrovstvá Európy vo futbale, tak zelená mládež, teda mládež strany zelených, ktorá je zelená vo vnútri, červená, ale vždy multikulty a trendy, tak zelená mládež z Porínia Falcka vyzvala Nemcov, aby si nevyvešovali nemecké zástavy, lebo je to prejav nacionalizmu. A vtedy zareagoval zaujímavý generálny tajomník CSU v Bavorsku, Andreas Schwera, ktorý vyhlásil radšej patriot ako idiot. A v tejto súvislosti, kde sú zelení, keď sa v Nemecku vyvesujú turecké zástavy? To nie je prejav tureckého nacionalizmu? Kde sú tí bojovníci za rôzne svetoobčianske princípy, za globalistické Lubo, princípy, za Európanstvo? Ty nechápeš, všetci Američania, Rusi, Turci, všetci islámisti, všetci môžu byť nacionalisti a národnú hrdosť môžu mať. Európania nesmú. Už to pochop. To je také selektívne. Ty nemôžeš, lebo Poliačík ti povie, že si nácek. Hej. No proste tak toto je. Hej. A teraz je na tebe, či ti tá nálepka od ďalšieho feťáka vadí alebo nevadí. To je celé, rozumieš? Ale proste Európania alebo národy žijúce na európskom kontinente nemajú dneska nárok mať tú národnú hrdosť, pretože je tendencia to celé rozbiť. Takže samozrejme vás budú nálepkovať. Hej. Ale zase a opäť sa budem opakovať, a čo vám vadí, keď vás nálepkuje takáto medúza bez chrbtice? Ako, čo je na tom? Však nech si hovorí, čo chce. Veď je sloboda slova. Nech si hovorí. Nie? Aj treťotriedne havrany, treťosektorové majú právo vyjadriť sa a každý sa má právo vyjadriť v slobodnej spoločnosti. Len dôležité je, aby ich názor nebol určujúci, aby oni nekádrovali a neurčovali, kto patrí do slušnej spoločnosti, čo sa môže povedať a čo sa nemôže. Ale ako hovorím... Ale lebo nech si kádruje, rozumieš? Veď je to komanč, nič inšie nevie. Len diktovať, čo si máš myslieť, čo máš robiť, čo máš rozprávať. Je to komanč, ktorý vie iba diktovať. To je celé. A liberáli, do tej doby, kým budeš spievať jeho pesničku. No a ja nebudem spievať Internacionál, chlapci, ako nebudem. No tak proste, no a teraz čo? No však nech kádruje. Veď, dobre, veď niekto ho za to platí, alebo je o tom presvedčený, proste mne je to jedno. Tak nie. Tu ide o to, aby ľudia sa nebáli a aby to nebrali ako nejakú bernú mincu, že tento červ, že on teraz niečo záleží na tom, čo on povie o tebe, alebo čo on si myslí o tebe. No nech si myslí, a ja si myslím svoje o ňom. A jeho by to tiež nemalo rozhádzať. To je celé. No a keďže sa už vlastne z Nemecka dostávame do Turecka, tak môžeme si dať druhú tému. Turecko. Tam v podtitule máme, že je to nový islám, veľký islamský hráč. No, treba uviesť, že Erdoğan je veľmi trpezlivý, pretože tá jeho strana AKP, strana spravodlivosti a rozvoja, z ktorej aj premiér a tak ďalej, veľmi usilovne už od roku 2002, keď vyhrala parlamentné voľby a Erdoğan, veľmi usilovne pracujú na tom, aby, hoci sa vyzýval ľudia, aby ho bránili pod obrazom Atatürka, otca Turkov, ktorý teda začal so sekularizáciou a odmietal islamskú orientáciu a podobne Turecka, tak pod jeho portrétom, ale táto jeho AKP, vládnúca strana spravodlivosti a rozvoja, tá presadzovala od začiatku, odkedy sa dostala k moci, odvrátenie sekularizácie, odstaviť sekulárne štátne inštitúcie, podporovať islamizáciu vo vzdelávaní a redukovať počet sekulárnych úradníkov a vojakov. No a máme tu rok 2016 a úspešne, ale veľmi úspešne sa im to podarilo s tým tzv. Pokusom o prevrat, pretože teraz čistky, ktoré páchajú v štátnych inštitúciách a zavádzajú v podstate tvrdý islamský režim, ktorý vyhovuje Erdoğanovmu naturelu sultána a človeka, ktorý sníva o neoosmanskej ríši,
Už 70 000 vojakov, policajtov, sudcov, štátnych zástupcov, učiteľov bolo buď zatknutých, alebo prepustených z práce. AKP si takto pekne upevňuje pozíciu a hlavne Erdoğan. Teraz najnovšie sa začali čistky po armáde aj v tajnej službe. Organizácia tajných služieb sa má úplne zmeniť. Odstavených bolo 40% generálov a admirálov a celé to smeruje k tomu, aby tajná služba a generálny štáb armády bol podriadený prezidentovi, pretože podľa ústavy je doteraz podriadený premiérovi. Ale chce to zmenu ústavy a Erdoğan by to mohol dosiahnuť. Potrebuje ešte aj podporu opozície, tá môže byť tak vyľakaná, že mu to odsúhlasí. Ľudia na uliciach tam linčovali vojakov, odrezávali im hlavy a ako fanaticky, ešte teraz sú tam hliadky, oni si hovoria hliadky demokracie a tak ďalej. A tú atmosféru má Erdoğan perfektne podchytenú ako správny sultán. V rámci teda partnera NATO a v rámci nebodaj nejakého budúceho vstupu do Európskej únie a tak ďalej, čo je už teraz nereálne, tak si upevňuje tú svoju pozíciu a keď zmení ústavu, tak to všetko už bude patriť pod jeho kuratelu, aj tajná služba, aj generálny štáb armády. Čiže k tomuto smerovali všetky tie čistky. A Erdoğan pokračuje ďalej ako správny predstaviteľ, ktorý bol zvolený a vlastne je symbolom demokracie, tak ako to vníma aj náš prezident, ich prezident, Butorov prezident, tak ako to vnímajú západní predstavitelia, ktorí sa ponáhľali pochopiteľne ho podporiť, ale zase treba priznať aj Rusko a Irán, takisto všetci Erdoğanovi bežali v ústrety a podporili jeho udržanie sa vo funkcii. No a Erdoğan pokračuje ďalej. Zrušil vojenské školy. Budú nahradené novou národnou vojenskou univerzitou, ktoré opäť bude pod kontrolou, samozrejme. A Erdoğan ide ďalej vo svojej kritike a vystupovaní. Práve dnes mal prejav v Ankare, kde to tvrdo teda naložil Západu a obvinil Západ z podpory terorizmu a pučistov. Američanom vyčíta, že mu nedajú Gülena, teda vodcu tureckej opozície, ktorý žije v zahraničí a podozrieva ho, že má svoje paralelné štruktúry v armáde, v právnom systéme a tak ďalej. Práve preto to tam čistia, likvidujú a upriamili pozornosť len na Gülena. A samozrejme Nemecko schytalo kritiku za Colin nad Rínom, že neumožnilo na tej spomínanej demonstrácii, aby naživo bol prenášaný prejav veľkého sultána. Takže Turecko spustilo naplno a kritizuje Západ a dokonca ide cestou vydierania šikovne cez, nie oficiálne, ale cez rozhovor vo Frankfurter Allgemeine Zeitung, šéf tureckej diplomácie Çavuşoğlu vyhlásil, že Ankara vypovie dohodu o migrácii s Európskou úniou, ak do oktobra nedostane bezvízový styk. Takže to je ako už riadne tlačenie na pilu. Našli sa aj nemeckí politici, ktorí už hovoria, že treba uvaliť sankcie na Erdoğana a zmraziť jeho financie. A porovnajme si to napríklad s Putinom a s Ruskom. Dobre, tam bol Krym, Ukrajina a tak ďalej. A vzhľadom na tie demokratické čistky, ktoré robí Erdoğan, vzhľadom na to, že on si buduje islamský štát, svoj vlastný islamský štát a neo-osmanskú ríšu a porušuje všetky možné pravidlá, kde je tu ten tlak Západu, kde nájde odvahu Európska únia uvaliť sankcie tak ako na Rusko, alebo Američania, že by uvalili nejaké sankcie, alebo siahli na niektorých predstaviteľov tureckého súčasného režimu, pokiaľ ide o ich cesty do zahraničia, alebo pokiaľ ide o ich kontách. A nepočujeme opäť treťosektorových obhajcov humanity a ľudských práv, aby razantne žiadali, nech zasiahnu vlády a nech spustia sankcie a nech uplatnia to isté, čo tak vo veľkom sa kričí proti Rusku. No a ešte je tu jeden veľmi dôležitý faktor, pokiaľ ide o Turecko, ale aj v súvislosti s Nemeckom, ako tá demonstrácia v Kolíne naznačila, kde sú aké silné pozície. Breitbart je americký server informačný. Od 2007 pôsobí, čiže tí, ktorí sledujú alternatívu, tak určite o ňom vedia. Ten prišiel so správou, ktorú vypracovali členovia CDU, Kresťansko-demokratickej únie, vládnúcej teda Merkelovej. A tú správu vypracovali ľudia, ktorí sú takisto imigranti alebo potomkami imigrantov, väčšinou ide o ľudí s tureckými menami, ale ktorí poukazujú na to, že CDU je infiltrovaná Erdoğanovými ľuďmi, čiže imigranti o imigrantoch. A že je silná turecká lobby v CDU,
Tá správa má 131 strán, bola zaslaná členom parlamentu aj samotnej Merkelovej a poukazuje na to, že turecká AKP, teda strana spravodlivosti a rozvoja Erdoganova, má vplyv na nemeckú politiku a šíria to v nej samotný vyššie postavení členovia strany, ktorí sú imigrantami. A k tomu ešte... No ale, Lubo, čuduješ sa, keď ich tam je toľko miliónov a sú tam roky rokúce, samozrejme, to nie je, že infiltrujú sa. Však normálne žijú tam. Toto treba pochopiť. A ja neviem, či ľuďom toto dochádza. Však dobre, on sa nasáčkuje tam. Pozrite sa, otočím to inak. Hej. Zažil som to v Chicago. A ja všetci, ktorí ste v Chicago, boli ste v Chicago, tak viete. Hej. Chicago je druhé najväčšie poľské mesto na svete, po Varšave. Hej. A neviem, aký milión ich tam je, alebo čo. Hej. V 80. rokoch, začiatkom 80. rokov, keď boli problémy v tom Poľsku, tak tam utekali. Hej. Samozrejme, Poliaci sú trošku chytrejší než my, a čo sa týka toho, že myslia do budúcna viac než my. My žijeme zo dňa na deň. Niektorí, väčšina. A upratovali tam a ťažké roboty a na strechách robili a proste nenormálnu, ťažkú drinu, to, čo nechceli robiť už ani Mexici, Poliaci robili v tých 80. rokoch. Peniaze, ktoré si zarobili, nechodili za ne na Floridu, ale nastrekali svoje deti na súkromné školy. Keď ja som tam bol, ja neviem, o 20 rokov, hej, po tom, čo tá invázia, proste tá imigračná vlna prišla z Poľska do Spojených štátov, tak tieto deti už boli, hej, šéf polície, taký právnik, na meste, hej, do senátu, hej, a proste tie decká sa pochytili, normálne však tam žili, vyrastli, boli tam, ja neviem, 20 rokov a proste už ako domáci mali vzdelanie, poznali reč a dostali sa do tej politiky. A áno, nadržiavajú Poliakom a áno, ja som si dokázal vybaviť veľmi veľa vecí práve cez týchto ľudí. Proste takto to funguje. A to isté je to v tom Nemecku s tými Turkami. To nie, že sú ich tam niekto teraz konšpiračne nainfiltroval. Nie, ten človek normálne proste vyštudoval, rozumný bol, tá jeho komunita ho počúvala, tí Turci, tí miliónov Turkov ho tam zvolili. No a samozrejme, že teraz kope za nich. Veď toto je logické, lebo nie? Ale zaujímavé na tej správe je, že to hovoria imigranti o imigrantoch. No tí, ktorí to zverejnili, sú takisto tureckí alebo potomkovia imigrantov v CDU, ale oni poukazujú na to, že oni nemajú záujem na tom. Ty hovoríš, že komunita si navzájom pomáha, to je samozrejme. Ale pomáhaš určitej konkrétnej politickej sile? Oni vyčítajú to, že to no sú... No pokiaľ Erdoánovi. Si vyhranený, tak áno. Áno. Však dobre. Oni tak sú vyslovene, že sú to stupenci Erdoána a vlastne takej plazivej islamizácie. A to im na tom prekáža. Nie, že záujmy Turkov a menšiny presadzujú, ale to, že sú to Erdoánovi ľudia. A je tam jeden zaujímavý údaj takisto, že... No, budú zase štatisticky, lebo áno, budú tam aj takí a budú tam aj takí, ktorí nie sú. Hej. Ja iba sa snažím nejakým jemným spôsobom, aby som nebol označený za extrémistu, ale vidím, že to nepomáha. Proste keď si ich sem nasáčkuješ, tak za 20 rokov budú presne na tých miestach, jak sú dneska tieto medúzy bez chrbtice, hej, a budú ovplyvňovať život tu a za dve generácie ťa prevalcujú. Keď ich bude dostatočné, oni pôjdu voliť. Takisto ako ilegálov nechali teraz voliť túto demokratie a chcú nechať aj v novembri v Spojených štátoch. No jasne, že ich budú voliť. Hej, a tí pôjdu k tým voľbám a Slovák sa na to vykašle. Hej, takisto, jak ide Fico volič, ide k voľbám, pretože proste to je niečo, čo urobí, jak niektorí chodíte v nedeľu do kostola, proste tam ide. Hej. A väčšina to kašľa, potom nadávajú. Títo ľudia sú v tomto zase disciplinovaní a vravím vám dve generácie a prevalcujú ťa, kamaráde, že ani nevieš ako. O tomto práve je, keď si aj hovoril, že tí ľudia sú organizovaní a pôjdu presadzovať svoje záujmy. A ešte ťa preruším. A nemusia ťa vraždiť, nemusia ti hlavy odrezať, nemusia ťa strieľať, nemusia ťa terorizovať normálnymi demokratickými, na základe demokratických princípov za dve generácie ťa zožerú. A ani okom nemrkneš, kamaráde, pretože nebudeš môcť nič ani pípnuť. Takisto, čo sa deje teraz v Londýne, odkedy je nový starosta.
A to je, takže... to je proste, to je jak, nechcem povedať proste jak rakovina, ale to je jak liana, proste to sa ťahá a zakrie to, rozloží tú, tú pôvodnú spoločnosť a tým to skončilo. A budú si to robiť, čo chcú. Hej? Takže Erdogan má silnú pozíciu aj v Nemecku, hoci je prezidentom Turecka. Ale pre zaujímavosť, v Nemecku je 980 imámov v 900 mešitách. A najväčšia nemecká islamská organizácia, Turecko-islamská únia pre náboženské záležitosti, je lojálna Erdoganovi. Čiže nie Turecku ako takému, alebo nejakej, nejakej zaujímavej skupine. Erdoganovi ako novodobému sultánovi a preto aj vyzvala moslimov v Nemecku, aby tí, ktorí môžu voliť Turecku, aby volili Erdoana. Takže je to takto vzájomne prepojené a v podstate to Erdoganovi nahráva, preto si Erdoğan môže dovoliť vydierať Európu, kritizovať. To isté, keď by urobil niekto iný, má problémy. Znovu uvediem príklad, či už by to bol v Bielorusku Lukašenko, či je to Putin v Rusku, či je to Castro na Kube a jednoch, či je to, alebo bol Ahmadinejad, pretože ten bol oveľa razantnejší ako je súčasné iránske vedenie, alebo teda len navonok nie je také razantné. Všetci títo ľudia mali problémy, na všetkých sa vyvíjal tlak, na všetkých sa vyvíjalo ekonomické vydieranie, sankcie, mediálna kampaň a tak ďalej. A tu sa len tak opatrne naznačuje aj v médiách, že predsa len to tam Erdoğan preháňa s tými vnútornými pomermi. No a keby sme nevedeli, že ako som na začiatku povedal, tá jeho strana od 2002. pekne mravčou prácou postupuje k tomu, čo je cieľom aj Erdoğana za posledné 3 roky, na čom on pracuje, prezidentský systém na islamských hodnotách. Čiže to veľké Turecko, tá druhá najsilnejšia armáda, najväčšia v NATO a tak ďalej, nemá žiadne transatlantické hodnoty. Alebo ak vôbec niekedy mala. Toto smeruje k islamizácii a ako hovorím, Erdoğan to tam už dávno čistí, prenasledovanie médií, ovládnutie súdnictva, vojna proti Kurdom, to všetko v Turecku je. A opatrne, len veľmi opatrne sa pripúšťa určitá kritika, pretože ho potrebovali proti Rusku a potrebovali ho v rámci NATO. No ale tieto rusko-turecké vzťahy to začínajú narúšať a teraz už zrazu sa aj poukazuje, ako som hovoril, niektorí nemeckí politici dokonca hovoria o sankciách. A ešte treba len tak na obraz Erdoğana si vytvoriť demokrata, demokratickej krajine a podobne, okrem toho, čo všetko predviedol od prevratu. A on sa dokonca vyhražal, že no a čo, že je toľko zatknutých, keď sa ukáže, že sa ešte ďalší podielali a v pozadí boli na tom prevrate, bude ešte viac zatknutí. Však koľky, nemá... koľky sú teraz údajne na úteku? 300 ich je, z toho vraj 9 generálov. A no, to hovorím, tu generalitu zo 40% úplne zosekal a 10, tých 70 tisíc ľudí momentálne, ktorí sú v Turecku a neušli, tí sú buď zatknutí alebo prepustení z práce. No, však sa... toto isté urobil Stalin, nie? Veď... No, vo veľa väčšom rozsahu, pochopiteľne, ale... Tak ale zase začal... Erdoğan ešte neskončil, lebo ako nie je koniec všetko. No veď to je ďalšia vec. A v iných prípadoch, v iných krajinách to stačilo na obrovskú kampaň. A tuto je to veľmi opatrné, hoci ako vidno, zrejme z tej pozície, že začína spolupracovať s Rusmi, ale to si Američania vytvorili sami. Dokáže obviňovať už aj Američanov a klasy podmienky, buď nám dáte Gilena, alebo každý, kto má iný názor na Turecko, je v podstate zradcom a nepriateľom, to už predtým tiež šéf diplomácie povedal. Ale dotvorme si obraz Turecka, kto je Erdoğan. Tohto roku koncom mája. Ľubo, dáme si prestávku a potom... Dokončíme potom... ešte Erdoğana a budeme sa venovať Svätému Otcovi. Dobre. Hej, potom keď po pesničke. Tak, globalisti rozohrali veľkú hru a za posledné 2 roky prvé ovocie, samozrejme, sa rodí už v týchto dňoch. Ľubo? Áno, počujeme sa. Dobrý večer. Počujeme sa... Ale ja ešte, než sa vrátiš k tomu demokratovi, čo vládne tomu ostrovu stability podľa nášho inteligenta, tak pamätáš sa minulý týždeň v stredu a sme sa bavili presne o tom, ako Hitleri vlastne ukradla, lebo inak sa to nedá povedať, získala nomináciu na kandidátku za demokratickú stranu. Áno, v angličtine je na to také slovo, že acquire, hej, a to je také, ako dá sa to preložiť, ako aj získať, aj ako ukradnúť, aj ako, no proste to má. Bavili sme sa o tom v stredu, bavili sme sa o tom, že ak urobila toto, a Bernie samozrejme
sa s ňou potom už dohodol a ľudia sú vytočení, ako tí demokrati, čo rozmýšľajú, a je ich viacej, než tí, čo sa vezú na tomto vlaku Hitlery. Ktorí sú stále korektní. Áno, vymastenci sú to, ale to je v poriadku. Hej. A teraz, a bavili sme sa aj o tom, ja som hovoril, že ak urobila toto, ona s tou svojou klikou, tak to sa môže stať aj v novembri. No a čuduj sa svete, asi nás počúval Trump, vyšiel z touto teóriou tiež. Že môžu byť voľby sfalšované. Áno, a samozrejme, že môžu byť. A však vieme, ako sa Bush dostal. Aj 300 tisíc Černochov proste odignorovali. No ale stať sa to môže. A ak to povedal on verejne v tom Ohio, tak mal na to pádny dôvod. Ako zase nerozpráva, nemôže. Ani nemôže rozprávať len do vzduchu tento človek. No ale je treba sledovať, pozeral som, sa mi zdá, že TASR a aj ostatní to tak prevzali, že tí delegáti ju uprednostňovali. Hej. To bolo urobené presne cez tých superdelegátov, ktorých majú vo Vrecku pokúpených, takže že nie, že ich uprednostňovali, nie. Tí delegáti ju nominovali napriek tomu, že 80% ľudí ju nechcelo. Preto hovorím ja, hovoria to všetci, že to bolo ukradnuté. No a takže takýmto spôsobom a samozrejme ten zdochynajúci kôň kope a budú sa snažiť silou, mocou ten svoj plán, ktorý ja netvrdím, že ho majú, oni ho majú a oni o tom rozprávajú nahlas však. A vyzerá to, že Erdogan je súčasťou tejto hry. Do akej miery a ako veľmi a prečo sa asi nám ukáže čas. Prerušil som ťa pesničkou vlastne, chcel si rozprávať o tomto skvelom človeku, o tomto skvelom demokratovi. O tomto stabilizátorovi Osmanskej ríše. Áno, to je taký stabilizátor. Stabilizátor. Tak vždy sa nájdú správne pojmy, keď chceme niekoho ako ospravedlňovať a niekoho haniť, tak niekto je putler a niekto je stabilizátor. No a tento stabilizátor, pretože dáme to do kontrastu z toho, čo zaznelo a zaznie to aj v ďalšej téme, a to je teda účasť pápeža na Svetových dňoch mládeže v Krakove a čo tam zaznelo. Tak keď si dotvoríme obraz Erdoána ako mocného muža Turecka, ktorý si upevňuje pozíciu a vlastne každý ho potrebuje, aj Západ môže vydierať, aj povedzme si to otvorene, aj Rusko mu už nadbieha. Takže tento Erdoğan koncom mája v televíznom príhovore vystúpil proti antikoncepcii a plánovanému rodičovstvu, pretože sú v protiklade s moslimskými tradíciami. Čiže on je za moslimské tradície, je za ich tradície. To si nemôžu dovoliť Nemci, Rusini a tak ďalej. Tradície sú prežitok, svet multikulty nazvíta. No a kontrolu pôrodnosti považuje za zradu na tureckom národe. To sú reči, ktoré má turecký prezident. A k tomu ešte dodal, že pôjdeme cestou, ktorú stanovili Boh a prorok. No tak ako už toto nie je náboženský fanatizmus. A keď mali byť oslavy dobytia byzantského Konštantinopolu osmanskými Turkami, tak to malo byť demonstratívna akcia, milión Turkov sa na to malo zúčastniť, z veľkopelepa manifestácia a podobne. A marketingová kampaň bola taká, že tam boli podobizne Mehmeta II. Dobyvateľa a Erdoána. Takže môže nám niekto vysvetliť, minule sme sa bavili, je taký študijný odbor na vysokej škole, z ktorého sme zašli, žasli, nejakí multikulty, odborníci sa tam rodia, ako sa nádherne dajú zosúľadiť európske hodnoty a moslimské tradície, napríklad s dobitím Konštantinopolu a s tým, že súčasný prezident sa nám hrá na Mehmeda II. Dobyvateľa, pričom po dobití Konštantinopolu nemusí byť človek kresťan, ale ide o princíp. Kostoly boli zmenené na mešity, boli prenasledovaní kresťania a tak ďalej. Čiže toto nás reálne čaká ako osud Konštantinopolu aj pre Európu. Tak a z tohto pohľadu si pozrime teda, že aké mal vyhlásenia pápež
v rámci Svetových dní mládeže Krakova, keď Erdogan jasne hovorí o tureckom národe, o moslimských tradíciách, o historických tradíciách, ich víťazstva, dobíjania a podobne. No ale Svätý Otec predsa len s posolstvom lásky hlása. A keď sa Lebo, nebuď tak ironický. Nie ironický, myslím, že to posolstvo lásky je pekné, len nemôžete do nekonečna nastavovať druhú tvár, pretože po tvári príde ďalšia časť tela, až už budete nehybnou mŕtvolou. Takže po týchto svetových dňoch mládeže v Krakove na palube lietadla tam rozprával novinárom, že jemu sa nepáči, keď sa hovorí o islamistickom násilí. A reagoval tým na podrezanie kňaza vo Francúzsku. Takže vrchol politickej korektnosti my nesmieme hovoriť a spájať islam s násilím. Hoci ako už len vidno, čo mierny Erdogan robí, čo už výraznejší islamský štát robí a spôsob, ako islam pristupuje k stupenci islamu, nie len fanaticky pristupujú k ostatným ľuďom. Dáme si to potom do kontrastu s novinárkou, ktorá detstvo prežila v Libanone a presne tento proces, ktorý nastal v Libanone, to sa tiež môžeme poučiť z histórie. Ale pokračujem v tom, čo hovoril pápež, že nemožno dávať rovnítko medzi islam a násilie. A dokonca použil taký príklad, že každý deň číta o trestných činoch v Taliansku, ktoré páchajú katolíci. Takže jednak bavíme sa o trestných činoch a o kriminalite. Tá bola, je a bude, žiaľ. Takisto v Spojených štátoch bola židovská mafia. Bugsy Siegel, ktorý zakladal Las Vegas. Na Kube ovládané všetky kasina a tak ďalej. Bola židovská mafia. Potom tu bola talianská mafia. To by sme mohli s týmto stotožňovať. Ale toto nie je o trestnej činnosti. Toto nie je o organizovanom zločine. Lebo, podri sa. Toto môže, a teraz myslíte si všetci o mne, čo chcete, jedného dňa na to aj tak prídete, a tento komunistický globalista toto môže hovoriť v tom prípade, keby porovnával trestnú činnosť katolíkov v Taliansku s trestnou činnosťou moslimov, povedzme, Saudskej Arábii, v tejto môžeš porovnávať, ale nemôžeš zobrať tých zločincov odtiaľ, dať ich do Talianska, a tam ich porovnať. Taliani majú svojich magorov, tak aj my máme. Včera v noci tie štyri dievčatá, alebo čo to bolo, tam pri Trnavovu, kde pri Lohovci. Ako my máme svojich. Aj, každý národ má svojich. Nepotrebuješ ešte ďalších. No proste ich nepotrebuješ. Takže porovnávať toto je aby som nikoho neurazil, je zavádzanie. Preto hovorím, že to je strata predstavy o realite a útek od reality, pretože už len to samotné tvrdenie, že trestné činy, ktoré páchajú katolíci, ja neviem, či sú tí páchatelia, tak ako ty hovoríš, v každom národe sú asociálne živly a sú zločinci. V komunistickom režime, keď boli znásilnenia a vraždy, tak ich nemuseli páchať komunisti, ale asociáli, ktorých potom páchali, aj keď záhla boli vypustení do ulic. Takže a nikdy sa neuvádzalo v štatistike kriminality, že a ani sa nesmie, či je niekto cigán, či je niekto imigrant, tak neviem, že či sa uvádza, že či je niekto katolík alebo protestant, to sa asi neuvádza. To je len také zovšeobecňujúce, keďže väčšina pôvodného obyvateľstva v Taliansku sú katolíci, tak tým pádom, keď spáka Talian trestný čin, je asi katolík. Ale to je trošku zavádzajúce, ja som to chcel dať do kontrastu. Keď hovoríme o trestných činoch a keď hovoríme o politickom terore, o náboženskom násilí a civilizačnom konflikte. A pokračoval teda pápež aj ďalšími vyjadreniami, kde dospel k názoru, že nie je správne tvrdiť, že islam je teroristický, pretože na vine je sociálne a ekonomické znevýhodnenie islamskej mládeže v Európe. Znevýhodnenie islamskej mládeže v Európe je tiež diskutabilná vec vzhľadom na to, ako sa im napríklad v Norsku automaticky dostávajú domy, rodiny, neviem kto u nás automaticky dostáva domy. Chodia na rôzne preškoľovacie kurzy. Mal som možnosť čítať o jednej účastničke, ktorá je z Kataru a pozná týchto ľudí. A sama tvrdí, že chodia na preškoľovacie kurzy, ako sa správať k ženám, ako vnímať európske hodnoty, ako náhle výjdu z toho kurzu, myslia si svoje. Takže nie sú nič platné. Tieto a nedostatok ekonomických možností. A zase poviem príklad. A v Piešťanoch, čo sa stalo predvčerom. Áno, útok na dievčatá. Neviem, či tam chodia bohatí Arabi.
a obťažovať dievčatá a oblievať ich vodou a mlatiť ich na zemi a keď sa niekto, polícia príde o 40 minút a keď sa ľudia bránia... No počkaj, tak... ale toto, ja som to vysvetlil, lebo moja manželka to nechápala, že ako je to možné. Však Piešťanie to je jak Bronx, nie? Veď tí policajti určite ešte zasahovali na 6 miestach, ešte zachránili nejakého kocúra zo stromu, topiace sa dieťa a plno vecí museli porobiť, než prišli tam. Stihnúť a dopravné zápchy obrovské. Lebo Piešťany sú ako Bronx. Áno, pokiaľ, a ja som to písal aj na Facebooku tomu čitateľovi, že pokiaľ to je pravda, tak treba to nahlásiť na inšpekciu ministerstva vnútra. Len problém je v tom, že ten istý feťák šéfuje aj policajtom a inšpekcii, takže ako vyšetriť sa asi veľa nebude však. Takže a za tých 40 minút tam mohlo kľudne zomrieť 30 ľudí. Hej? Takže ako o čom sa bavíme? Slovenská polícia teraz vyjde tento s tým bielým nosom a ako oni sú pripravení a špeciálne jednotky a ja neviem čo. Hej? Ale normálne, keď sa takáto vec stane, ja neverím, že tam niekoho mohli zabiť, ale tomu dievčaťu mohli ublížiť, alebo ostatným ľuďom, však tam tomu skrčovom udreli do hlavy a policajt príde za 40 minút, a tak nech zostane doma, nech vyzlečie tú uniformu, ja ho nechcem platiť takéhoto, vieš, policajta. Tak nech zostane doma. Potom môžeme mať vlastné občanstvo. Hej, a čo, keď má čas, tak nech vstúpi do strany Smer, tam robiť nič nemusí, hej, len počítať korunky a hotovo. Ale potom nech vyzlečie tú uniformu, pretože ja ho nemienim platiť takéhoto človeka. Hej. A druhá vec je, pozri sa na jeho šéfa. Hej. Pozri sa a teraz, keď máš takéhoto ministra vnútra, tak čo čakáš od toho policajta? Ale otázka je fajn, prečo sú tam a prečo ich platíme potom? Dostali sme sa, síce, ale spolu to súvisí. Áno, súvisí to. Je to presne o tom, že je problém len, pokiaľ ide o tých útočníkov, ktorí tu boli, je problém len v sociálnom a ekonomickom znevýhodnení, nie je problém aj v tom, čo hlása to náboženstvo a čo presadzuje. Zaznela tam aj myšlienka od pápeža, že všetky náboženstva chcú mier. Sú to ľudia, kto chce vojnu. No ale tak tými nositeľmi náboženstva, tými imámmi, kazateľmi a tak ďalej sú ľudia, ale sú nositeľmi toho náboženstva. Čiže náboženstva chcú mier a len ľudia sú na vine, tak náboženstvo je odtrhnuté od ľudí, veď pracuje s ľuďmi. A keď hovorí o tomto, že sú to len ľudia, no tak je tu osobná skúsenosť, ktorá je teda poučením, si myslím, pre Európu a treba sa nad tým zamyslieť. A to je prípad Libanonu. A to je poučenie historické. Existuje video, na ktorom hovorí americká novinárka Bridget Gabriel, ktorá je libanonského pôvodu a narodila sa v Libanone. Ona hovorí o tom ako kresťanka v Libanone. Nemusíme stotožňovať s tým, že ak nie ste kresťan, sa vám to nemôže stať. Nie, to je prípad krajiny, arabskej krajiny, kde dostali moslimovia navrch a čo začali stvárať. Bez ohľadu na to, že či sa v Koráne niektorí tvrdia, že tam nie sú výzvy k násiliu a budú ospravedlňovať o umiernenosti a podobne. Tak ona ako 10-ročná zažila výbuch domu s výkrikmi Allah Akbar a pretože, ako tvrdí, bola kresťanka v kresťanskom meste, to bolo v Libanone, ako 20-ročná, už väčšinu svojich priateľov nemala, pretože boli pozabíjani moslimami. A uvádza teraz historické súvislosti. Libanon bola arabská krajina jediná, kde kresťania tvorili väčšinu. Boli liberálni, a už to prichádza, to je náš prípad. Boli liberálni, tolerantní a multikulti. Hranice boli otvorené. Západná kultúra dominovala v Libanone. Oni boli nositeľmi západnej kultúry na Blízkom východe. Označovali ich za Paríž Blízkeho východu, za bankové centrum a podobne. No ale pustili si cez otvorené hranice, vítajúca náruč ľudí, ktorí tam prišli, ako ona tvrdí, ktorí tam ani nemali byť, ale prišli. Študovali na najlepších univerzitách, pretože v Libanone boli v rámci arabského sveta najlepšie univerzity. Chodili tam študovať Arabi, zostávali a pracovali v libanonskej ekonomike. V tom čase najlepšie na Blízkom východe, a to bez ropy. A problém nastal, keď pôrodnosťou prevýšili moslimovia kresťanov. V priebehu 20-30 rokov sa stali kresťania libanonskí menšinou. A v 1975 vypukla občianska vojna. Moslimovia
proti kresťanom. Využili túto otvorenú spoločnosť, využili tie hranice, toleranciu, západné myslenie a liberálnosť. A začali preberať kontrolu a vraždili. A to je prípad našich polmesiačikárov a slniečkárov, ktorí toto nepochopia, pretože nechcú vedieť, čo bolo v Libanone v 75. Kde ona hovorí zo svojich skúseností, tí kresťania, ona ich nazýva ľavičiari, ktorí demonštrovali spolu s islamistami za ich zastúpenie vo vláde a v štátnej správe a pomohli im vydobiť väčšie práva a vládu a podielali sa na všetkom, čo vytvorili moslimovia a tak ďalej, lebo s nimi spolupracovali, tí moslimovia ich prišli masakrovať. A odpoveďou bolo, že keď sme sa podielili na všetkom, čo ste chceli, odpoveďou bolo, ste rovnako neveriaci a nezaslúžite si nič iné, len smrť. A to bola daň za liberálnosť a toleranciu. A pokračuje teda ďalej, že ich zaostalosť a spôsob života zničilo aj našu kultúru. V mene džihadu sa spojili všetci moslimovia a masakrovali libanonských kresťanov, starcov, deti, ženy, všetko za radom. Dnes tvoria kresťania 20% obyvateľstva Libanonu. Počas občianskej vojny bolo zabitých okolo 100 000. A pred rokom 1975 tvorili kresťania 65%. Dnes tvoria 20% menšinu. A keby mohli, tak odtiaľ utečú, ako ona tvrdí, keby dostali azyl v Amerike a v západných krajinách a podobne. Ale tu sa nemusíme baviť o Libanone. Tu je príklad aj Kosova. Kosova, kde bol heslo Kosovčanov, Albáncov v Kosove proti Srbom, pobijeme vás vtákmi. To je presne to, čo Libanon. Otvoríme hranice, pustíme vás. Dobre, v prípade Kosova a Albáncov to bolo iné. V tomto prípade to bola fakt tolerancia, multikulty a liberalizmus. My vás pustíme, vy sa premnožíte, rozmnožíte, získate väčšinu a začnete nás čistiť. No, a kde je ten mier, ktorý chcú tí ľudia, však ktorí o tom, nie sú inšpirovaní náboženstvom? Hovoril pred pol hodinou a teraz niečo prečítam, ale viem, že sa to nebude páčiť katolíkom a je mi to v celku jedno, pretože pred niekoľkými rokmi sme sa bavili o tom, že celý ten Vatikán je infiltrovaný. Presne takými to ľuďmi. To nie je, že proste zvolil sa pápež, alebo niektorí si myslíte, že pápež rovná sa pán Boh a neviem čo, aké hlúposti. A že teraz on bol svätý a teraz ako ja ho z niečoho obvinujem. Nie, nie, tento človek bol nachystaný už dávno. Hej. Ale poďme sa pozrieť trošku do histórie. Nechoďme ďaleko. Hej. Ale proste, či sa vám to páči, alebo nie. Od 70. rokov to fungovalo takto. Hej. Robili sa tam však kdejaké čachre-machre, alebo predstaviteľ katolíckej cirkvi lúpkajú peniaze, tak aj Banko Ambrosiana, boli tam čachre-machre. Nastúpil Ján Pavol I, ktorý, to už bolo potom, jak ten šéf tej banky sa obesil na Londýnskom moste. Ján Pavol I nastúpil a chcel tam urobiť poriadok. Nešťastník jeden, a nejakých 30 dní mu to vydržalo, potom si ho privolal stvoriteľ k sebe, alebo ho tam poslali ostatní, to sa už nikto nedozvie. Prišiel Vojtila, ktorý to tam upratal, ale nie je tak, že upratal tú chásku, ale tak, že to zamietol pod koberec. Potom v 90. rokoch však vyskočili tie problémy s tým zneužívaním detí, so znásilňovaním detí, ako hovoríme veci tak, ako sa majú. A práve Vojtila si alebo určil Ratzingera, aby to upratal takisto pod koberec tieto aféry, aj jak boli v Bosne a rôzne v Írsku a rôzne po svete. A Ratzinger to upratal. A teraz vždy všetci sa pýtajú, že prečo a takíto ľudia sú a prečo polka v britskom parlamente sú pedofilovia a prečo my máme zlodejov alebo tam máme nejakých feťákov a týchto. No lebo sú ľahko vydierateľní títo ľudia. Je to jednoduchšie, než ho uplácať nejakým. Dostane nejaké cedky pár tisíc eur a proste nechajú ho robiť tie jeho zvrátenosti. Ale držia ho tým samozrejme za gule. Ratzinger mal na rováši to upratanie tých násilníkov, tých kňazov, čo znásilňovali tie deti. Stal sa pápežom,
A samozrejme, že nech už urobil čokoľvek predtým za Vojtilu, vydierať sa nechcel nechať a radšej odišiel. Dotiahli tam tohto jezuitu, ktorý pred, ja neviem, pred rokom alebo tak, ja som mal relácie na Slobodnom vysielači a s Palom a on mi hovoril, že to je, ako to bolo vždy také, že na hrane, čo on robil a toto, ale teraz vám prečítam veci, ktoré ešte boli pred tým lietadlom a čo sa vyjadroval však v Poľsku, neviem, či slovenské médiá to nejakým spôsobom prinieslo alebo nie, ale ja mám samozrejme toto zdroje z amerických médií a tu potom to už vám musí byť jasné, že tento človek je globalista, tento človek je tam nejakým spôsobom nasadený, dosadený, to už je v celku jedno. Otázka je, či ho budete počúvať, otázka je, či ho budú Poliaci počúvať, pretože ja to budem prekladať z angličtiny. Pápež František sa dožadoval Poľska, aby prekonali strach a otvorili svoje hranice moslimom a muslimským imigrantom, ktorí utekajú pred vojnou a hladom. Tiež tvrdil, že vojny nemajú nič spoločné s náboženstvom, že všetky náboženstva chcú mier. A napomenul aj poľskú vládu za to, že odmieta prijať tisíce migrantov zo Stredného východu a z Afriky. Povedal, že otvorenie hraníc, hej, katolícom, aby ste si to vzali k srdcu tie všetci, čo povedal tento globalista. Otvorenie hraníc bude vyžadovať obrovskú múdrosť. Bude vyžadovať obrovskú múdrosť. A nejaké to spolucítenie alebo nejakú tú empatiu. Hej. Takže tiež im samozrejme Poliakom nezabudol omlátiť o hlavu, že však aj oni emigrovali. Hej. A že tie krajiny ich samozrejme privzali. Ale ako som vravel, aspoň čo ja som poznal Poliakov, tak nešli tam vraždiť, povedzme do Spojených štátov, ale mákať na sebe a samozrejme sa venovať svojim rodinám. No, takže a ešte mrebel, že proste, že keď sa zdráhate tým prijať týchto moslimských migrantov, že mali by ste si byť vedomí, že žiadna z vojín na svete nemá náboženský charakter. Iba tá, ktorá je vo vnútri Nemecka a Francúzska. Ej, ale to už pán globalista zabudol povedať. Takže otvorenie hraníc pre moslimských imigrantov bude vyžadovať od Poliakov veľkú múdrosť a nejakú tú empatiu. Takže teraz nech mi niekto povie, čo ja, aj taký ten katolík na baterky, pretože nie som praktizujúci, čo ja si mám o tom myslieť? Čo ja si mám o tom myslieť v súvislosti s históriou, aj so stredovekom? Čo ja si mám o tom myslieť? Ako tá katolícka cirkev neprežila 2000 rokov preto, že pápež alebo ona sama hlásala takéto veci. Tá prežila práve preto, že bola ortodoxná a veľakrát až odporná, ale prežila. Takýmto spôsobom môže fungovať ešte nejaké 2-3 generácie a ja nevravím, že katolická cirkev by nejakým spôsobom skončila, ona neskončí. Ale mnoho katolíkov skončí. To si môžete byť istí. Takisto, tak ako to vravel Ľubo, to isté, čo sa stalo napríklad v tom Libanone. Ej, to, čo sa deje v Nemecku. Ej, ako proste normálne demokratickým spôsobom, vysokou pôrodnosťou a časom dvomi generáciami vás od pracu. To je celé. Máme telefonát, Ľubo, tak ho vezmem.
Dobre, dokončíme potom ešte jednu myšlienku. Teraz neviem, či som ho vzal, alebo nie, dočkaj. Dobrý večer. Zavolajte ešte raz, lebo nejak som to zle vzal. Tak ja ešte naznačím medzi tým, kým sa ozve telefonát, že máme tu ďalšieho mierotvorcu, ktorý sa kamarátil s Havlom a bombardovanie Jugoslávie neodsudzoval a s Havlom sa kamarátil naďalej. Dalaj Lama, ktorý na rozdiel od súčasného pápeža Františka I. pre Frankfurter Allgemeine Zeitung teraz vyhlásil, že Európa riskuje prijímaním príliš veľkého počtu migrantov stratu svojej identity, Dalaj Lama, a že v praktickom živote ten veľký počet migrantov spôsobuje problémy. No tak tu už je reálny pohľad, hoci Dalaj Lama zároveň tvrdí, že utečenci by mali byť len dočasne a po ukončení konfliktov sa vrátiť, obnovovať svoje krajiny. No tak to už je mimo realitu, to sa asi ťažko vrátia, to asi obnovovať svoju krajinu nebudú, pretože si prišli vytvoriť nové krajiny na území Európy. Ale je tam tá realita, že naozaj strácame svoju identitu a naozaj sú s tým problémy. Tak v tomto je Dalaj Lama a je predstaviteľom náboženstva podstatne realistickejší ako František I. Dobre, dáme si telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím Noro, zdravím aj Luba. Dobrý večer. Zdravím poslucháč Ondrej, v súčasnej dobe z Nemecka. Vidím, že sa venujete nášmu heretikovi, no tak len tak pre info čítam. Len titulok z AC24 dneska. Islamský štát posiela vzkaz papeži Františkovi. Naše víra je náboženstvím války a nenávidíme vás. Asi to nepočul. Tož ja si myslím, že to je ako úplne jasný odkaz. No, otázka je, že jak sa k tomu ten náš heretik postaví, pretože zatiaľ tú našu vieru vedie tak do záhuby. Nie, že by som bol nejaký veľmi katolícky, hej, akože chodím do kostola, ale ortodoxný zrovna nie som. No, takto. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Čo sa týka mňa, ja nie som ani praktizujúci, ani nechodím, Lubo už vôbec nechodí, ale Luba poznám nejaký ten rok a môžem aj za neho povedať, že ale my nejakým spôsobom žijeme a vyznávame kresťanské hodnoty. Podľa nich my vedieme svoje životy bez ohľadu na to, či do kostola chodíme alebo nie, alebo či nejaký pápež existuje alebo neexistuje. Takže mne samozrejme vadí, hej, že by tu mali byť hordy ľudí, ktorí vyznávajú ale úplne iné hodnoty. Vadí mi to. Hej, a kto sa bojí to priznať nahlas, no tak má smolu, tak bude zožratý týmito kobylkami proste raz, dva, tri, to je celé. Mne to vadí. Ja sa nemienim. Ale je to tak, ako to zaznelo v súvislosti s Libanonom. No a čo, že ste nám pomáhali? To všetci tí, ktorí otvárajú a vítajú. Vy ste neveriaci a nezaslúžite si nič iné, len smrť. To znamená, že keď konvertujú, aj to je otázne, či im to umožnia, keď konvertujú, budú v poriadku, ale ak si myslia, že si zachovajú svoje európske hodnoty, svoj liberalizmus a slobodu myslenia v podmienkach, že budú jesť kebab a budú počas ramadánu mať vymedzený svoj priestor a podobne, tak sú veľmi naivní a nevedia sa poučiť. Ale keď už sme pri tej pamäti a histórii, on totiž to, František I. mal stretnutie v krakovskej športovej hale, mal tam niekoľko tisícové publikum a tam vyzval mladých ľudí, že ak sa chcú stať nádejou pre budúcnosť sveta, musia splniť dve podmienky. Pamäť a odvaha, nebojacnosť. A tá pamäť. V súvislosti s pamäťou hovorí, pamätajte si miesto, z ktorého pochádzate, pamätajte na rodinu, históriu. Hovorte so svojimi prarodičmi, pokiaľ ich nemáte, hovorte s inými starými ľuďmi. No tak sa báme so svojimi prarodičmi a s odkazom, aké mali, tak Turčina Poničana nezažili, ale v podstate z tých generácií sa odovzdávali, aké sme mali skúsenosti s Turkami, aké sme mali skúsenosti s moslimami. Rozprávajme sa so starými ľuďmi, overujme si historické pramene, takisto aké skúsenosti mali kresťania v Libanone, aké mali skúsenosti Srbi v moslimskej Bosne a Hercegovine, kde samozrejme len Srbi boli zločinci a podobne, mali teda, ako opäť hovoril František I, treba milovať každého vrátane nepriateľov. To je krásna myšlienka,
Ale tým pádom teda mali ísť ako na porážku aj Srbi voči bosnianským moslimom, aj voči albánskym moslimom, aj kresťania v Libanone a tak ďalej mali ísť dobrovoľne. Čiže kde je tá odvaha a nebojacnosť? Trošku si protirečí. Keď vychádzam z pamäte a mám zachovávať svoju históriu a pamätať na svoju rodinu a miesto, z ktorého pochádzam, pričom im je vaša rodina, vaše miesto, vaša kultúra, vaša viera ukradnutá. Či ste kresťan, či ste ateista, či ste paganista, alebo ste čokoľvek, jednoducho ste neveriaci. A dnes sa budem tváriť ešte tolerantne, ako náhle z nás bude viac. Áno, uvedú niektoré príklady, bolo to aj v Iraku, bol aj ministrom, či premiérom bol dokonca kresťan a tak ďalej. Áno, boli aj takéto prípady, paradoxne za Saddama Husajna, ale jasné, že už vtedy to bolo naznačené, že je to také formálne zotrvávanie v určitej tolerancii, ale ešte aj tá bola vyššia ako v režimoch alebo v systémoch, ktoré podporoval Západ a umožnil ich nástup a podobne k iným vieram. A pokiaľ ide o Európu, tu nie je, tak ako som citoval aj izraelského poradcu, tu nie je záujem príjmať inú kultúru, obohacovať sa inou kultúrou. Tu je princíp vnútiť svoju kultúru. A ty si spomínal ten prípad v Piešťanoch, povedia, to je ojedinelé. Už máme Sirčana zavretého, ktorý si prišiel kdesi z Ukrajiny na ceste do Británie, sa zastaví v Košiciach na plavárni či kúpalisku a tam oblečený si mobilom natáča niekoľko hodín, boh vie čo. Keď ho zavrú, tak zbije policajta. Čiže máme tu ďalší prípad. V Čechách chlapec z Plzne, ktorý príde do Turecka a chce cestovať až na sýrske hranice, potom aj povie, že chcel bojovať za Islamský štát. Turci ho pošlú späť do Čiech. Dnes je takisto vo vyšetrovacej väzbe. Paradoxne ten chlapec nie je žiaden potomok imigrantov, ale ako chlapec, ktorý bol šikanovaný nejako a mal nejaké svoje problémy, celý čas bol len za počítačom, ale vzorný pracovník, ako o ňom hovoria, v nejakom podniku, tam bol opravár strojov a podobne a rozhodne sa, že pôjde bojovať za Islamský štát. Takže nie sú tieto prípady tiež varovné a netýka sa to nás, hoci tu nemáme obrovské moslimské komunity, ani tu ešte nemáme mešity a podobne, ale už prítomnosť niektorých ľudí, fanatizmus náboženský, podnecovanie v rámci Islamského štátu nie je nebezpečenstvom, keď hovorí František I, tak máme mať odvahu a nebojacnosť, brániť si svoje krajiny, brániť si svoju identitu. Neviem, prečo by sme mali vítať nepriateľov a odmietame samozrejme nenávisť, ale pokiaľ ide o to, že boli tie krajiny bombardované a tak ďalej, my sme ju tam nevyvážali zo Slovenska, z Čiech, ani z Polska a podobne. V rámci spolupráci NATO môžeme niesť určitú zodpovednosť, ale ako znovu hovorím, my sme tu nenávisť neprišli šíriť. Niekto demagogicky začne, ale čo robili kresťania pred, ja neviem, pred 300-400 rokmi, fajn, ale to je neospravedlniteľné, čo sa deje dnes v Mníchove, čo sa deje dnes v Paríži, čo sa deje dnes v Bruseli a čo sa môže diať kdekoľvek v Európe. A hľadaním nejakých spoločných hodnot, na to je tu už dosť dlhý čas, keď aj hovoríme o Turkoch, ktorí prišli v 60-tych, 70-tych rokoch, vyvesujú naďalej turecké zástavy, obdivujú Erdoána, sultána a podobne. A naivná predstava, že tak ako Merkelová povedala, že by mali predstavitelia moslimskí kazatelia odsúdiť vyslovené násilie a teror, tak neviem, to sa asi načaká poriadne. Lebo veľa rozprávame, nejak sme to potiahli. Budeme musieť trošku potiahnuť. Dokončíme túto tému, doklepeme tohto Jorgeho a potom dáme ešte prístor samozrejme aj poslucháčom. Otázkam, jasné. Vraceme sa do poslednej časti dnešnej informačnej vojny s podtitulom Svetové udalosti bez politickej korektnosti. Než pustíme Luba k slovu, tie technické veci, mne písal náš IT expert, že niektoré prehliadače možno nepodporujú C+, ale ako mne to je ľúto, my musíme ísť z technológiou 21. storočia a MP3 20. storočia, bohužiaľ sa nám to nevypláca. Tá kvalita je nižšia, dátový tok je vyšší, vy by ste mali väčšiu spotrebu, hlavne ktorí ste na mobilných aplikáciách. Takže buď ak máte Android, tak si stiahnete aplikáciu, alebo si nainštalujte Chrome, alebo niečo.
a hrať vám to 100% bude. Ľubo, keď si tam? Áno, áno, počujeme sa. Počujeme sa, dobre. Ja ešte prečítam jednu správu, aby zase ľudia si nemysleli, že ja som nejaký pomielený. Tak Jaroslav Makovský, ktorý píše pre Newsweek magazín, polskú edíciu, teda Newsweeku, napísal, že nie je tajomstvom, že tieto výzvy pápeža sú katolickými hodnostármi v Polsku úspešne ignorované. Takže polská katolická verejnosť a takisto hodnostári v katolíckej cirkvi zatiaľ tieto výzvy, tieto globalistické výzvy, tieto sebadestrukčné výzvy ignorujú. Čo vravíš na to? Ja som práve preto spomínal Erdoána aj v súvislosti s Konštantinopolom a jeho predstavami o tradičných moslimských hodnotách a podobne. Keď to dáme do kontrastu s tým, čo hovorí František I, keď vyzýva tam mládež a chcú byť budúcnosťou na tie dve podmienky, pamäť a odvaha, no tak to je tá pamäť. Pokiaľ si Erdoğan pamätá alebo oživuje pamäť ich víťazstva nad Konštantinopolom a potom ich čistky a nastolenie svojho islamského režimu, tak aj my máme mať pamäť a pamätať si na tieto dejinné udalosti a čo po nich následovalo. Navyše, keď vidíme, že situácia sa nezmenila, svojho času Berlusconi ho strašne skritizovali, keď povedal, že však každé náboženstvo má svoj vývoj, aj kresťanstvo si prešlo svojou sférou a podobne. Aj donedávna ešte boli rôzne boje, keď hovoríme o Severnom Írsku, ale tam to bolo anglicko-írsky problém, ani nie tak protestantsko-katolícky, len s tým teda, že Briti boli protestanti a Íri katolíci, ale tiež si prešli niečím. Ale islám ešte neprišiel nejakým vývojom a nejakou vnútornou zmenou. A keď Berlusconi povedal, že za 1100 rokov sa nezmenili, tak bol veľmi kritizovaný, že aký je neznášanlivý a xenofóbny. No to, že majú v tých vyspelých krajinách mobily a majú internetovú sieť a sú na Twitteri a Islamský štát má svoju televíznu stanicu a rozhlasovú stanicu a tlačovú agentúru a je na Facebooku a tak ďalej, to je fajn, to je technický pokrok. Ale ako sa zdá, od odrezávania hlav sa nič nezmenilo. Je pravda, že inde sa bojuje, teda rovnako sa bojuje, ale nie takýmito krutými prostriedkami. No existuje aj munícia s obohateným uránom a podobne. To si tiež vyskúšali na Srboch, ale Srbi mali tú smolu, že si vyskúšali aj moderné zbrania a likvidáciu s obohateným uránom a zároveň si vyskúšali aj moslimský teror zo strany Albáncov alebo bosnianských moslimov. Hoci my vždy počúvame len o Srebrenici. Takže aj to je úroveň teda médií, ich propagandy a politickej korektnosti. Takže toto je v kontraste, keď nám tu niekto hovorí o pamäti a odvahe, tak si pamätajme. Pamätajme si aj Konštantinopol, pamätajme si aj Bosnu, pamätajme si aj Libanon, pamätajme si aj Kosovo a majme tú odvahu a nebojacnosť, aby sa to nezopakovalo. Čiže v tomto duchu, ak to myslel, no ale to v tomto duchu nebolo, pretože ako si aj spomínal v súvislosti s Polskom, im odporúčal, aby vítali utečencov, pričom Poliaci sú radikálne proti z bezpečnostného rizika a z ohrozovania kresťanských tradícií. Opäť hovorím, majú moslimovia tradície, majú kresťania tradície. Prečo by sa mal automaticky svet podriadiť moslimským tradíciám? Navyše, keď pápež hovorí takisto o tradíciách, o histórii a podobne. Čiže on si tento človek si protirečí. Nie je to žiaden spasiteľ, ani mesiáš, ani nemá vyššie poslanie. Akurát je v cirkevnej hierarchii na najvyššom poste. Ale má vyššie poslanie, človek. Len nie to, čo si myslia katolíci, áno, že má. Áno, áno. Je to poslanie, má on dosť... On má iné poslanie, ale ja som myslel, že nejaké duchovné, alebo nie je to žiaden Boží syn, ani nič, len v hierarchii sa vyšplhal čo najvyššie. No ale s tým, čo rozpráva, tak mali by sme sa pripraviť na seba likvidáciu, pretože tá druhá strana nebude vidieť hodnotu v tom, že bude k nám
tolerantná. Už nás presvedčila história o týchto veciach od stredoveku. Hovorím, Libanon bol v 75., Bosna bola v 95., Kosovo bolo v 99., no a najnovšia vlna teroru a Islamský štát sú predsa teraz súčasné dejiny. Takže o akej pamäti ešte sa máme rozprávať a o akých skúsenostiach máme ešte hovoriť? A tá nebojacnosť a odvaha, áno, s tým súhlasím. Treba mať odvahu a nebojacnosť, pomenovať problémy, aké sú, poukázať na to, čo sa skutočne deje a reálne sa k tomu postaviť. To je odvaha. A nie vznešenie. Merkelová má svoj inkubátor v rámci tajných služieb a v rámci starostlivosti 24-hodinovej. Pápež má svoj inkubátor vo Vatikáne, takže o strachu a nebojacnosti títo ľudia... Však, ale áno, veď, keby aj mne dali palác a 100 ľudí, čo ma bude so zbraňami chrániť, tak nech sa tam za tým plotom nech sa tam mláťa, všetci, mi je to jedno. Hej, keď je pravda, mohol by niekto oponovať a môže, že ako začínal František I a začínal skutočne v tých pomeroch bežných ľudských. A preto sa divím, že keď poznal ten reálny život a vychádzal v podstate z toho, čo sa žilo na ulici a nemal ani žiadne na začiatku tieto predsavzatia alebo predsavzatia nepresadzoval, že bude mať špeciálne limuzíny a tak ďalej a tak ďalej, tak sa jednoznačne vzdialil od reality, pokiaľ nevníma imigračnú vlnu a nebezpečenstvo islamu. Takže neviem, či v tom Vatikáne sa už úplne ako stratilo od reality, alebo ako ty hovoríš, plní si určitú agendu, preto tam bol dosadený. No, podri sa, mňa v celku nezaujímajú nikoho pohnutky ani omáčky okolo toho, že prečo, ako ani nejaké ospravedlenia, ani vysvetľovania. A čo mňa zaujíma je konanie tých ľudí a dopad na ostatných. To je celé, všetko ostatné sú iba rečičky. Poďme sa pozrieť na tieto e-maily. Inak, ak ja sa musím pozrieť, pretože ja to ani neviem, z hlavy som sa to ešte nenaučil. Ak chcete volať, či súhlasíte, nesúhlasíte, máte komendov, sa chcete spýtať, môžete volať na 0919 280472. To je 0919 280472. Číslo je na Facebooku v tom záhlaví alebo v prehrávači na našej stránke. Dobre, ideme sa pozrieť na tie e-maily, lebo a ešte od začiatku, čo prišlo, Jaro píše, že dobrý večer, pán Hoďo, zachytili ste minulý týždeň v RTVS bol program, ktorý sa volal Fetiš televízie. Jeden pán, asi zamestnanec televízie, povedal, že cenzúra v televízii bola, je a bude a že teraz nemajú zákaz o veciach hovoriť, ale že teraz sa to volá odporúčanie. Čo si o tom myslíte? No, tak povedal to na rovinu. Ja žasnem, že kto to hovoril, teda to by bolo zaujímavé a že to vôbec v tejto podobe vyšlo. Takže to je fajn, že to takto zaznelo, pretože ja som na to upozorňoval aj písal som to vo svojich knihe Prestituti versus konšpirátori, tie metódy, ktoré sa používajú v televízii. A to je tá autocenzúra, to je ten strach o úvery a leasingy a v podstate to je tá ekonomická poslušnosť. A na čo som aj poukazoval, je zarážajúce, že už mladí ľudia, tiež keď tuto vyzýva mladých ľudí, Svätý Otec, aby hľadali hodnoty a podobné, no tak hodnoty mladých redaktorov spočívali v tom, že tou správnou propagandou sa dopracujem k tým svojim materiálnym výsadám. Takže to je kríza hodnot, s týmto možno súhlasiť. Ja sa len divím, že to takto zaznelo v tej relácii fetiše socializmu. Dobre, Juraj z Nemecka, z Hamburgu nám píše... Dobrý večer. Nedá mi zareagovať na slova pána Hoďa, ale som potešený, čo spomína na mama Merkel, ktorá je postrachom Nemecka. Nakoľko tu pracujem a aj žijem, musím vám povedať, domáci sa už boja aj niečo povedať na jej adresu, lebo mám dojem, že končí sloboda slova a to myslím vážne a zodpovedne. Som osobne v kontakte s domácimi Nemcami a hovoria, že je zakázané sa vyjadrovať o utečencoch nejako, opakujem, nejako. Naozaj siahajú na slobodu slova a Nemecko je naozaj hore prstom a vrie to taktu, že len málo kto si to vo svete uvedomuje. Ďalej spomeniem len pre informáciu, že keď sú tu napadnuté ženy a má polícia pomôcť, tak sa boja prehovoriť, mám na mysli ľudia v ohrození a najmä ženské pohlavie. Je katastrofou, že nikto nesmie útočiť na tú verbež,
pretože je to nie len diskriminácia a xenofóbia, ale vážení, keď čierni sfarbení vykrikujú na ulici o pozlosti na ženy, ponižujú ich, nadávajú tie najopozlejšie slova. Nie je toto náhodou rasistický motív od čiernych k bielým? Určite. Pamätajte sa na Slovensku a triete, kto je fašista na čele Slovenskej republiky. To som nevymenoval a o ďalších zločincoch na Slovensku. Odkaz pre Slovákov, keď nepôjdete do ulic, takto tu plieseň nevyženiete ani z kopčeka, ani z parlamentu vrátane, píše nám Juraj. To si myslím, že to je reálne svedectvo, nie tí, čo nám prídu do teatrojky a do televíznych staníc zarečniť nejakí sociológovia, analytici, psychologičky a podobne, tí vyvolení, ktorí nám chodia tárať nezmysly, ako hovorím, odtrhnuté od reality. Ale znovu sa vráťme, ako sú to podnetné slova z Vatikánu. Odvaha a nebojacnosť. Ako vidno, Nemci to už pomaly strácajú. Zase sme pri mlokoch. Vojna s vlokmi, keď tam Čapek opisuje tú situáciu, že tak už je aj Nemec v rúre. A aký národ to bol, same vojny robil a vyhrážal sa a tak ďalej. A zaujímavé, že v 35. ako keby to písal dnes, že kde je dnes Nemec už v tej trúbe. Tak ono to úplne tomu zodpovedá. Tak Karči nebol bol prezieraný. Hlúb, nebol hlúb. No tak ale pozri sa, ono naozaj, keď sa pozrieš do dejín, tak tie dejiny sa opakujú. Stále. A pokiaľ sa na to pozrieš len trošku pozornejšie, tak vieš celkom predvídať a predpovedať budúcnosť, pretože ľudia sú nepolepšiteľné opice. Bohužiaľ, to tak je. Libanon 75 je toto, čo čaká Európu. A nie to pochopiť. Ja si myslím, že už pribúda tých ľudí, lebo keď sme hovorili aj o tom prieskume verejnej mienky, jak neveria Merkelovej, že to zvládneme, tak o niečom to svedčí. Ale to je jedna vec uvedomiť si. Druhá vec, ako sme dnes počuli svedectvo z Nemecka, je bať sa. No tak tie dievčatá, ktoré idú po ulici, čo majú robiť proti týmto vytržníkom a násilníkom? Ja som to hovoril už roky predtým, keď sa niekto neustále oháňa rasizmom. Ktorý rasizmus? Je černošský rasizmus, je arabský rasizmus, je sionistický rasizmus. Tu je toľko druhov rasizmov, ale ako zase ty hovoríš, najväčší fackovací panák je bielý heterosexuál. Bohužiaľ. Juraj z Bratislavy nám píše: Zdravím chalani, ohľadom toho Izraela nemám po ruke tie linky, ale čítal som, že Francúzsko doslova zažíva exodus Židov do Izraela, lebo sa tam necítia kvôli muslimskej invázii bezpečne. Neviete niečo o tom bližšie? No o tomto rozprával aj Lubo o tom rozhovore v Reflexe. Jasne, že Židia bijú na poplach, tak poprvé poznajú ten islám, majú s ním dlhoročné skúsenosti. A po druhé, je ich tu plno v Európe a samozrejme, že sa boja. Samozrejme, že sa boja. Hej, ale kam budeš ty utekať, keď nie si Žid? Lebo on si ujde do Izraelu a čo budeš ty robiť? Tebe nezostane nič inšie, len tú rodnú hru. Buď sa podať a nechať sa teda zakopať do tej rodnej hrudy, alebo si ju brániť. Jasne, že Židia vedia, ktorá bije. A jasne, že bijú na poplach a jasne, že tým svojim ľuďom pomáhajú a vezmu si ich do toho Izraela. Veď to je logické, nie? Ale veď samozrejme, oni majú svoju zem, kam môžu odísť. My nemáme kam odísť, ani my z Európania. Všetci nemôžeme ujsť. A že si tú svoju zem chránia zuby. Ale veď samozrejme, zuby, do Austrálie všetci neujdú ani na Zeland, ani kde sa ešte dá ako existovať v zmysle európskych tradícií do Spojených štátov. Tamto o chvíľu bude vrieť stále viac a viac. Už stačili teraz Black Lives Matter, alebo jak sa volá tá organizácia, nie na černých životoch záleží, Black Lives Matter a podobne. Čiže tam budú mať svoj problém takisto. Čiže aká je tá pokojná oblasť sveta? Kam chcú títo ujsť? A hlavne tí naši pohlavári a tí slniečkári sú tak hlúpi, ako sme hovorili s tým Libanom. Ich budú podrezávať a vraždiť takisto. Ich nebude zaujímať, že či slniečkár bol na pohode a šaškoval pri akejsi mešite a podobne. Ich to vôbec nebude zaujímať. Ale títo hlupáci to nechápu. Ja som ešte chcel nadviazať na to nemecké svedectvo. Naivné dušičky z pohody, dievčatá, treba umiestniť do týchto nemeckých lokalít, do britských lokalít, francúzskych lokalít a tam nech študujú tú multikultúrnosť priamo na ulici. Už stačil príbeh v Piešťanoch, ale to si poviete, to je výnimočné, to je jediný prípad. No áno, lebo ich tu máme ešte málo, tak je to výnimočný prípad. Daniel z Banskej Bystrice tam píše:
Zdravím páni, chcem sa opýtať pána Hudia, čo si myslí o projekte BUK na Slovensku? Je to budovanie kapacít na úrovni miestnej územnej samosprávy. Píše, že samozrejme tento projekt je financovaný z Ameriky a je to projekt na budovanie kapacít pre migrantov, ale nahlas to samozrejme nepovedia. Čo si o tom myslíte? A ja vám hodím ten link hneď von potom na... ale ja z toho prečítam z tej stránky. To sa volá stránka projektbook.sk a prečítam z toho zbytok, si potom pozrite. Ináč zaujímavý link, ako ďakujeme veľmi pekne. A budovanie... Ja sa hneď priznám, že som ešte o tom nepočul. Ani ja, ale teraz budeš počuť a ja tiež. Budovanie kapacít na úrovni miestnej územnej samosprávy v oblasti integračnej politiky. A očkaj, si to musím nejakým spôsobom teraz zväčšiť, pretože to sú... som slepý jak patron, ale ideme na vec. ZMOS realizuje projekt BUK, budovanie kapacít na úrovni miestnej územnej samosprávy v oblasti integračnej politiky, ktorý ponúka pomoc členskej základni pri riadení integrácie štátnych príslušníkov tretích krajín. Z hľadiska obsahovej náplne projekt nerieši problematiku udeľovania azylov a príjmania utečencov, ktorá je v plnej miere v kompetencii orgánov štátnej správy. Venuje sa téme zvyšovania kvality života a integrácie štátnych príslušníkov tretích krajín, ktorí sú často dlhoročnými obyvateľmi miest a obcí. No, čo na to hovoríš, Ľubo? Hovorím, počujem to prvýkrát. Ešte, že projekt sa realizuje v 7 slovenských mestách a tam si dávajte pozor na toto. Banská Bystrica, Dolný Kubín, Michalovce, Prievidza, Senec, Snina a Svidník. No ak budú v Senci, tak budú aj v Bratislave. Okrem pilotu... To je to obohatenie. Áno. Čiže v rámci obohatenia náš ZMOS takto aktívne, ako uplatňuje tento projekt. Ja som len... Malo by to byť na nejakú verejnú diskusiu. Ja som nie, to sa ťa nepýtajú vraj. Okrem, ale toto píšu verejne oni, toto nie je, že teraz poslucháč ako niečo si sám napísal. Aj. Okrem pilotnej schémy ponúka spektrum vzdelávacích a informačných aktivít zameraných na budovanie kapacít samosprávy a senzibiláciu verejnosti k problematike integrácie cudzincov na Slovensku. Takže toto bude ešte slúžiť aj na vymývanie mozgov teda. To je senzibilácia verejnosti k problematike integrácie cudzincov na Slovensku. Čo, Kiska sem dotiahne pápeža a ten vám bude hulákať do hlavy, že to bude vyžadovať veľkú múdrosť a nejakú empatiu, aby ste si sem vpustili túto verbež. Takže ja to dám von, ako pozrite si to, projektbook.sk. No tak to je, teraz o tom som počul prvýkrát, znovu to opakujem, ale ak je toto projekt, ktorý sa má realizovať, tak nie, to je... Nie, on sa realizuje, nie, nemá sa. Už realizuje. Hej, on to robí. To je najvyšší čas na tú odvahu a nebojacnosť, aby verejnosť proti tomu razantne vystúpila. Čo si teda títo primátori zvolení ľuďmi alebo poslanci na miestnych zastupiteľstvách alebo mestských, akým právom odsúhlasia takúto realizáciu alebo nedajú to na verejnú diskusiu, alebo ako v Gabčíkove bolo referendum, či prijať imigrantov alebo nie. A myslím si, že verejnosť by to odmietla. Čiže toto sú metódy, ktoré úplne odporujú nejakým európskym hodnotám a demokratickým princípom. Kto to upiekol? To upiekla vláda a predstavitelia samosprávy? Juraj nám ešte píše, že ináč viete, čo je zaujímavé, že paraziti z mimovládok, čo sa týka Turecka, úplne sú ticho, nič sa nedieje. Predstavte si, že by Putin spravil len 10% z toho, čo Erdogan za posledný mesiac, tak by tie pijavice ťahali 24 s príplatkami pred ruskou ambasádou na čele s nulami, ako dostal či osusky. Áno, no, o tom sme hovorili počas našej relácie a porovnávali sme to, že aké kritériá patria potom na diktátorov, na čistky a zradu transatlantických hodnôt a podobne. Ja sa len čudujem, Slovenská spoločnosť pre zahraničnú politiku ináč vždy aktívna, keď ide o východnú Európu, hlavne keď ide o Rusko alebo obranu ukrajinskej elity. To, čo tam zaznelo, prečo nie sú Duleba a spol pred ambasádou tureckou, prečo neprotestujú? Prečo tak, ako nariekal svojho času Duleba, keď sa obyvatelia Krymu rozhodli, že nechcú patriť pod Ukrajinu,
a v referende sa rozhodli, že chcú patriť Rusku a začal s tým, že sa svet sa zmenil, už je iný svet. No nie iný, on je taký, aký bol, len v záujme tých ľudí, pre ktorých slúži aj Duleba, tak neviem, či sa svet nezmenil po tom, čo predvádza Erdogan v Turecku a potom prevrate a prečo všetci tieto treťotriedne havrany nestoja pred tureckou ambasádou a neprotestujú. Dobre, Juraj, čo si mi poslal ten link na Facebook, tak ja si to otvoriť neviem, pretože ja som týmto človekom zablokovaný. A Martin nám píše, aha, nesúhlasí s nami, to je super, z Madridu. A dobrý večer, páni. Pred chvíľou ste uvádzali, že Ratzinger zamietal pod koberec prípady sexuálneho zneužívania detí v cirkvi. Dovolen si nesúhlasiť s týmto tvrdením, pretože práve za Ratzingera sa začalo o tejto veci otvorene hovoriť aj v cirkvi. Áno, hovorilo sa. Ako príklad uvádzam zakladateľa rehole Kristových legionárov Marcela Marcela, ktorému Benedikt XVI prikázal život v ústraní a na rehulu uvalil nútenú správu. Predchádzajúci pápež Jan Pavol II. Naopak práve Marcela zbožňoval ako dobrodinca a do Vatikánu mal dvere otvorené kedykoľvek vďaka štedrým milodarom. Slovenčine o Kristových legionároch toho veľa uvedeného nie a až tak väčšinou len pozitívne veci v angličtine a predovšetkým v španielčine, lebo rád je podvodom z Mexika, sa však toho o legionároch dá točiť veľa a nielen pozitívne veci. Stačí dať do Google Legionaries of Christ alebo Legionaros de Cristo. Dobre, ďakujeme za e-mail. Pozrieme sa ešte, ľudia píšu aj mne, teda na môj e-mail, píšte na studio, ale tak ja si to viem nájsť. Píše nám Michal, že možno ak si Svätý Otec prečíta odkaz od Islamského štátu, tak to snáď konečne pochopí a poslal mi link na to AC24, tak to dáme von tiež samozrejme. Dajte mi sekundu a máte to na Facebooku. Ale vidíš, toto je dobré na tom živom vysielaní, lebo že ľudia dodajú informácie. A dajú ďalšie podnety, samozrejme, ďalšie informácie. Ja som za to vďačný a preto toto rád robím. Takže a ešte máme tu posledný. Palo z Prievidze nám píše, ahojte, nepodceňujte slovenských katolíkov. Práve my ortodoxní dobre vieme, čo za kreatúru tam vo Vatikáne máme, ale varia, že bolo príliš rýchlo a nakoniec im aj tak väčšina z hrnca vyskočí. A ak by to aj nebola väčšina, tak sa aspoň oddelí zrno od pliev. V katolíckej cirkvi bude rozkol, aký nemá obdobu. Ja nepodceňujem slovenských katolíkov. Keby som ich podceňoval, tak som toto nezapol a nič nerozprávam a žijem si niekde úplne inde. A vaše starosti by ma absolútne nezaujímali. Nie, nepodceňujem ich ako v žiadnom prípade. Ale niekto to musí povedať nahlas, lebo väčšina ľudí mlčí. Musia si, či už katolíci, alebo nekatolíci, to je jedno. Židia si to uvedomujú. Mali by sme si aj my uvedomiť, že čo tu reálne, úplne reálne hrozí, toto nie je, že je strašenie. Máte historické a pred pár týždňami. Ja to tiež doplním, tu nešlo o veriacich, ja to stále zdôrazňujem, že či ide o kresťanov, ateistov, paganistov a tak ďalej, jednoducho, aký majú vzťah ku komunite, v ktorej žijú, krajine, k tradíciám svojim, ako spomínal aj pápež, rodičom, prarodičom a tak ďalej. Čiže tu išlo len o to poukázať na to, akú politiku presadzuje pápež, čo vyhlasuje, ako si protirečí, ako je odtrhnutý od reality. Ako radových veriacich, to je vždy, sa dá individuálne posúdiť. Ja si myslím, že svedčí to pozitívne je o tom, že koľko je u nás katolíkov a koľko ľudí sa hlási a napriek tomu sa KDH už konečne za tú svoju špinavú politiku nedostalo do parlamentu. Myslíš, že to je kvôli tomu? No ja predpokladám, pretože nie sú poslušné ovce, pretože im nariadia, že KDH je tá správna strana, ktorá zastupuje záujmy nielen katolíkov, ale kresťanov a podobne, ale hlavne teda katolíkov. A predsa na to nenaleteli a konečne teda nemalo podporu KDH, aby sa dostalo do parlamentu, pretože to, čo tu predvádzalo za všetky tie roky, to svedčí o niečom, že skutočný veriaci predsa nemôže dôverovať politikom z KDH.
No, je verejné tajomstvo, samozrejme, že aj v tejto katolíckej obci na Slovensku existuje tá, nazvime to, ortodoxná časť. Ani by som nepovedal ortodoxná, skôr sú to ľudia, ktorí nenaskočili na tieto debilné rečičky a vidia, čo sa deje, a pán Boh zaplať za týchto ľudí. A budú to v budúcnosti, to, ak to pôjde takto ďalej, v budúcnosti to budú kľúčoví ľudia, čo sa týka katolíckej cirkvi na Slovensku. Ozdravný proces môže nastať a reforma v ktoromkoľvek smere alebo náboženstve a podobne. Dôležité je, aby sa to podarilo a bol pozitívny výsledok, lebo to, čo predvádza klérus a čo predvádza aj súčasný pápež, to skutočne svedčí o tom, že to nie je v prospech Európanov, či už veriacich alebo neveriacich. Dnes sa rozlučíme. Chcem keď dokončí tá orchestra alebo čo to je tá hudba na konci, tak bude možno 5-6 sekúnd ticho, nevypínajte to tí, ktorí nechcete ísť spať. A pustím vám reprízu, v lani sa mi zdá, že v júni, som mal ešte v Slobodnom vysielači takého, že Tulák z ulice. A sú tam, ak to chcete, si vypočujte, ja to pustím a potom vypnem až stream. Povedajte si to s dneškom. Proste ten človek rozprával niečo pred vyše rokom a porovnajte si to vlastne, akým spôsobom, či mal alebo nemal pravdu. A stačilo rok na to. A v tej dobe to znelo dosť tak smiešne a kde ako, a prešiel rok. Ja som si to vypočul pred pár dňami. Hovorím si, krucina, ako... Proste je to aktuálne. Takže, bol to vizionár? Nie, vizionár, ale proste... No, povedal niečo, hovoril iba to, čo normálne zdravý ľudský rozum ti dáva. Ľubo, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem ja všetkým poslucháčom a želám im to, čo zaznelo v našej relácii, a to dobrú pamäť, odvahu a nebojacnosť. Príjemnú dobrú noc. Ďakujeme ti, maj sa krásne. Ja... Vás chcem požiadať o jednu vec, že je úplne jedno, čo rozpráva Ľubo Uďo, je úplne jedno, čo rozprávam ja, a je úplne jedno, čo rozpráva pápež. Vy si musíte zachovať v prvom rade chladnú hlavu a v druhom rade normálnu ľudskú sedliackú logiku. A majte na pamäti svoje deti a svoju rodinu a rozhodujte sa podľa toho. Je úplne jedno, čo my ostatne rozprávame. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. A prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.